Dobrý večer, je 3. septembra roku 2018. Od mikrofónu vás zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak to budeme nasledujúce 2 hodiny. Vítam vás všetkých z dovolenky, ktorí ste už boli a ktorí nie, tak vám prajem pekno, keď idete v septembri. Dnešnou témou je Sovietsky zväz, Spojené štáty a Slovensko, stará okupácia na tankoch a nová prefíkanejšia okupácia mysle, duchovná, spôsobu života. Dali sme dnes iba jednu tému z toho dôvodu, že 2 týždne bola dosť dlhá doba, tak si dáme asi viac správ, asi sa aj vrátime k niektorým veciam, ktoré sa stali za uplynulé 2 týždne. Dovoľte mi, aby som privítal kolegu Ľubohudia, dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov, ktorí nechcú byť konzumným stádom a sú realistami. V záplave mainstreamovej demagógie Infovojna poskytuje fakty a argumenty. Morty len a voľne byť, ako byť trendovým otrokom. 18 dní si na tom pracoval? Tak nie, že by intenzívne 18 dní, ale osvietil ma takýto nápad. Už si jak pán Kiska osvietený. No, začneme jednou zaujímavou vecou. Neverili by ste tomu, neuveríte tomu, ale predstavte si, ja neviem, kam speje tento svet, asi do záhuby. Niektorí Londýnčania nemajú radi svojho moslimského starostu. Predstavte si túto netoleranciu, xenofóbiu, rasizmus, odporných hnusných Angličanov. Ja, to je niečo, to je neslýchané. No, urobili takú akciu cez víkend, vypustili balónik, ktorý vyzeral ako Sadiq Khan v takom v žltom bikini, ale samozrejme to bola skúška na to, lebo v júli, keď bol Trump, tak tí protitrampovskí protestujúci vypustili teda balónik s Trumpom, no a táto skupina, ktorá protestuje proti Khanovi, ktorá vlastne nechce, aby bol Khan opäť zvolený, tak si povedal, že sme zvedaví, že či je sloboda slova a či dostanú povolenia na to, a evidentne dostali. A účastníkom tejto akcie v Londýne bol aj náš spolupracovník Denny. Dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov. Tak, Denny, čo sa tam dialo? OK, v skrátke... V sobotu sme mali tú čest vidieť zväčšeninu nášho starostu Sadika Khana s jeho chlpatou hrudou, s jeho účesom a v bikinách. Tie bikiny tam boli na schvál. Začnem od začiatku. Chytil sa toho internetový aktivista, ktorý sa volá Jany. Je to viac menej náš človek, je to kamarát Tommyho Robinsona. Bola to odozva na, aby sa vedelo, prečo to bolo vykonané. Bola to odozva na návštevu Donalda Trumpa, ktorý sa tu zastavil pred mesiacom, a liberáli Antifa mu prikvapili. Liberáli si našli tiež jedného svojho aktivistu, ktorý sa zaprisával, že urobí obrovský balón, ktorý bude letieť nad Londonom, aby ho tam videl. Nakoniec to skončilo fiaskom, pretože ten balón mal za prvé 5 metrov a letel asi, bol držaný špagátmi, letel asi len 5 metrov, vznášal sa 5 metrov nad zemou. Zaujímavosťou je, že z toho aktivistu sa na druhý deň vyklúhol chlapík, ktorý 28 000 libier, ktorý mal zo startupu, dal 2 000 na výrobu balóna, a tých 26 000 zmizle s chlapom. Takže mne sa to celkom nakoniec páčilo, tá akcia. Vzhľadom na udalosti s Tommym Robinsonom sa našiel tento ďalší aktivista Jenny, ktorý urobil rovnakú kopiu, len väčšiu, a povedal, že to urobí len preto, aby sa videlo, či naozaj existuje teraz spravodlivosť, alebo je všetko tak prehnane politicky korektné. Zišlo sa tam možno do 1000 ľudí, prišlo tam samozrejme pár záujemcov, chtivých z Antify, ktorí sa nedostali k ničomu. Troška sa tam poskandovalo, povedali sa tam nejaké fakty a spisovala sa tam petícia, zbierali sa už viac menej, už teraz sa zbierali podpisy pre jeho znovu nezvolenie. Ja osobne si myslím, že sú dosť veľké šance, že ho nezvolia, pretože niektorí ľudia o mne vedia, že ja osobne mám na neho ťažké srdce od druhého dňa v jeho funkcii, keď
keď povedal, že v londýnskom metre pracuje príliš veľa bielých ľudí. To je do dneska zdokumentovaná vec, len je systematicky zametená pod koberec. Ja som vtedy po 9 rokoch prišiel o veľmi skvelú prácu zo dňa na deň. Takže ja osobne, to, ja to beriem veľmi osobne. Inak, aby poslucháči vedeli, prepáčte, prerušujem, bubuši, jasne, tí, ktorí pracujú v metre, zarábajú veľmi, ale veľmi dobre. Tí zarábajú výborne. Len pre ilustráciu, takto samozrejme nemôžeme porovnať anglický plat so slovenským platom, pretože my tu máme 4-5 najväčšie nájmy, ale iné ceny sú tu dokonca lacnejšie, napríklad auta, elektronika, jedlo, ja to tu sledím 15 rokov. Ale tak, ako si povedal, no, tí bubuši, poviem len na ilustráciu, šofér metra, ktorý sedí vyslovene 8 hodín na zadku, stláča gombiky, prešiel primitívny tréningom, má medzi 45 až 50 tisíc libier na rok a tak ďalej a tak ďalej. Je jedna vec povedať, že je príliš veľa ľudí v metre, a druhá vec je, keď vymeníš proste personál, ktorý je tam od 90. rokov, kedy metro zažívalo boom a boli vyslovene vymenení za farbu kože a dosadení úplnými amatérmi. Nejdem teraz hovoriť o metre, to je na dlho a na inú tému, ale londýnske metro je v žalostnom stave. Ale späť k balónu. Balón, ináč nakoniec teda čerešnička je, balón sa nakoniec vypustil. Ten balón nakoniec odletel do pánu Bohu do okien niekam. Ale bola tam akože celkom pohode nálada, turisti sa niektorí zasmiali, ale to tragédia spočíva v tom, že môžem povedať, myslím, že za minulý mesiac sme tu mali bodné napadnutia alebo vraždu každý deň doslova, a neviem, či na Slovensku známe meno Cressida Dick, ktorá to je taká 50-ročná pani, ktorá je riaditeľka londýnskej, teda London Metropolitan Police, samozrejme za sadikom sú jedna ruka, je to biela domorodá Angličanka, ale je v podobnej pozícii ako posledná hrstka slušných policajtov, ktorí by aj chceli niečo robiť, ale buď nemôžu kvôli politickej korektnosti, alebo narazia na človeka, ktorý povie, že uteká pred vojnou, ja neviem. Vieme, že v Afrike žiadna vojna momentálne neprebieha. Ale politickú korektnosť zažívame aj na Slovensku stále. Ja by som chcel túto kauzu, túto udalosť spojiť s jednou vecou, ktorá došla aj na Slovensku pred 2 týždňami. A to je predošlý starosta Londona Boris Johnson, ktorý je síce rodinný New Yorkčan a nevykonával si svoju funkciu tiež nejako perfektne. Johnson, ako vieme, mal pred 2 týždňami veľkú kauzu, keď si dovolil pustiť hubu na špatíri, ako sa hovorí, a prirovnal pár úplne zahálených moslimských žien ku poštovým schránkám. Na druhý deň ho asi viete, že bolo milión memečiek na internete a ľudia ho šli zožrať, niektorí ho chválili. Rád by som poukázal na to, že... Ja by som mu tiež ako stúpil na krk, pretože papluch jeden, keď... Čomu tie poštové schránky urobili? Prečo uráža poštové schránky? Nemal by to robiť, podľa mňa by to nemal robiť takéto veci. No, to je pravda. Ja takisto upozorňujem ľudí, keď napríklad na Facebooku volajú moslimov prasatami, tiež im hovorí, aby neurážali prasatá, ktoré sa aspoň umývajú. Ale chcel by som poukázať na jednu vec, tiež už do dnešného dňa veľmi dôkladne zametená mediami, keď sa ľudia spoja naozaj a keď spoja jednu myšlienku, tak môžu byť liberáli, lavičiari, LGBT, transgendery, DJ-ovia s ceckami, môže byť Antifa a média, všetky dokopy, keď sa ľudia dajú dokopy, tak všetci tie skupiny, ktoré sa môžu postaviť aj na hlavu, nezmení sa to. Boris Johnson už není starosta, je to len jeden z politických činných ľudí, stále dosť silný na zosadenie za takúto kravinu. Ale keď už ten tlak ako tak vyzeral, že sa niečo pohne, tak neviem, či ste započuli, do hry vstúpil Rowan Atkinson, slávny, kedysi Mr. Bean, ktorý povedal, že on sám by strašne rád bol, tiež Borisa Johnsona videl, aby odišiel definitívne z politického života za to, ako dokafral svoju keď robil starostu. Keby povedal nejaký veľmi blbý joke, nejaký veľmi blbý vtip, ale povedal veľmi dobrý vtip. Takže povedal to so sebetypickým sarkazmom. Mr. Bean je v súkromnom živote úplne parádny človek. Takže ja by som len chcel z toho povedať, aby sa z toho ľudia poučili a tento istý tlak, ktorý bol vyvinutý, tento protitlak, ktorý vytrval v kauze Borisa Johnsona, sa stal momentálne aj teraz. A slávny Sadiq Khan, ktorý nazval Janiho samozrejme rasistom, ja dodnes neviem, aká je islám rasa, pretože moslimovia sú bieli, čierni, zelení, kadejakí.
Sám Sadikán povedal, že je to rasizmus. Nakoniec to prešlo, ten balón povolili a v ten deň, pozeral som BBCčko na mobile, v ten deň, keď ten balón vyletel Sadikán, nakoniec to niekde dolapili a s jemu typickým prbovým úsmevom povedal, že no tak jemu je to jedno, že tak keď ľudia nemajú ako štrajk v sobotu, tak nech sa kľudne idú pozrieť na jeho v bikinách. Akože zahral to akože na joke, ale moc to, neviem, mne to nejako moc nevoňalo na to, no, že mal, mesiac mal dopredu taký, o tom plakal. Mal taký rasistický prejav, lebo povedal, že jemu sa žltá nepáči. A čo mám proti žltej rase? To ma tiež napadlo, je to dosť paradox, že od Pakistánca, od Brita a od, ako to tu nazývame, že British Muslim, ty vole, British Muslim, to ja by som mohol povedať, že som, neviem, že som Slovakian Catholic, alebo teda ja som neni katolík, ale keď už do jedného politicky korektného názvu zmiešaš rasu s pôvodom a náboženstvom, tak to je fakt mišunk. Je to blbé, že Sadikán sám teda hovorí niečo nadáva na žltú. Ale ešte tam bola jedna taká skrytúčka propaganda, alebo teda agenda. Išlo o tie špicaté prsia, alebo cecky, na ktoré sa sťažovala priamo jedna, alebo teda jeden už dneska, jeden transgenderský aktivista anglický. A Jani teda povedal, že OK, tak aby to bolo akože LGBT vyvážené, tak ho dá do bikín, tak ho nedá do akože mužských plaviek alebo do burky, ale dá ho do bikín. A do burku som, pardon, nikáp som povedal za to, lebo tu máme novú kauzu, ktorá predpokladám, že vybuchne zajtra, a to je tá, že skupiny Angličanov mladých v školách, chlapci bieli začínajú chodiť zo srandy do školy zahalení a politicky sa im nič nedá vytknúť, ale myslím, že z toho bude ešte mela. Pretože im zakázali nosiť šortky v lete. Kvôli tomu, že prosím pekne, samozrejme zase sa niekto cítil urazený, akože offended. Moslimské matky samozrejme, bolo to, myslím, že v Bedfordshire sa to stalo posledný týždeň. Toto som videl, asi vravím, že To je downtown Dubaj, toto Bedfordshire, na Dubaj. Viac menej. A takže, no a včera už bolo v Sun, čo je špička nášho bulváru. Je to bulvár, ale keď sa sem tam postavia na našu stranu, tak je to celkom sem. Tak bola v Sun titulka, alebo na nejakej strane to bolo v nejakom médiu, že proste mladí chlapci, nejakých 16-17 roční, sa v boarding school ukázali v nikáboch a no, zavrli školu a okamžite rasizmus a blá, tieto sáčky okolo toho. A prečo? A keď on bude tvrdiť, že on to chce nosiť, lebo jemu to Viera, alebo Marienka, to, alebo niekto povedal. Vieš. To sa presne bude presne to, výborne myslíš, presne toto sa bude zajtra riešiť na margo toho, že kto vlastne má dneska právo, lebo už samozrejme sa našli, myslím, že hlavne na Twitteri už boli nejaké výroky od aktivistov lavičarských, že myslím, že to povedala nejaká černoška, neviem, či nie tá ženská z New York Times, tá Japonka narodená v Amerike, ktorá otvorene hovorí, že whiteness is an illness, že proste byť belochom je proste choroba. Myslím, že ona povedala, že tí, čo nie sú moslimi, to nemajú právo nosiť, ale vieš povedať si, v hlave môžeš mať hocičo, ale v hlavi si nikto nevidí. Ale hovorím, bola to zábava s tým balónom. Teraz je kľud a za dva týždne sa čaká na veľký proces s Tomym Robinsonom. Ja si myslím, že ich absolútne roznesie a myslím, že konečne sa niečo začne diať, konečne sa niečo pohne, lebo hlavne Geert Wilders a jeho podpora z Holandska to si zavážili. Sú medzi britskými politikmi sú nejakí ľudia, ktorí už majú plné zuby tejto politickej korektnosti? Poviem ti to takto, Noro, medzi oficiálne samozrejme nie, hej, UKIP, samotný UKIP dostal, začnem Britain Firstom, vodca Britain First, Paul Golding a jeho pravá ruka, Jada Frensen, vyšli z basy len nedávno za vymyslené politické procesy, tí boli naozaj zavretí, tí do politiky už nemôžu ísť kvôli záznamu. Potom oficiálna politická strana UKIP dostala veľmi málo percent v poslednej dobe. Nigel Farage je viac menej mimo hru, by som povedal, aspoň na teraz. Len vieš, to je politika politika. Všetky tie veci, ktoré sa dejú na sociálnych médiách, je proste veľké bububu, o ktorom sa oficiálne nehovorí, ale dneska som to videl zás. Skupinky
poviem to tak, ako tie skupinky čiernych, skupinky moslimov, ja sa musím predtým zopakovať, ja sa nemám pred kým začal hajovať, ale musím predtým zopakovať, že medzi mojimi lepšími kamarátmi sú všetky rasy a všetky náboženstva. Ale nedá sa im politicky korektne nič povedať, ak vidíš uškriekaných 5 čiernych mail alebo samcov, ako to politicky, lebo dneska už nemôžeš povedať muž, ktorí prídu do reštaurácie, začnú robiť bordel. Včera som bol na drinku. Keď sa náhodou dostaneš v reálnom živote, my 90% ľudí proste spodných 10 tisíc, ako ja to hovorím, my, ktorí sa staráme o prácu a dane. Keď zažiješ v reálnom živote túto situáciu a zažiješ to niekoľkokrát, tak ťa to ovplyvní, chceš či nechceš, proste tvoje mentalitu a začne a skôr či neskôr prídeš na to, že si povieš, že do prdele, tak kde ja môžem už niekde sa zjaviť tak, aby som nikomu nevadil, pretože dnes už začína. U vás, čo sa deje na Slovensku? Ja sledujem, čo sa deje na Slovensku. Uplakaný Matúško Lenický a jeho tri alter ega, jeho paranoické výplody na Smečku a denníku Len a tieto sračky o tom, čo sa deje v Chemnici, že tam bolo 4500 nacistov a že tam hálovali. To sú samozrejme kraviny. U nás sa deje podobné veci v oveľa väčšej mierke, ale trošku na inom princípe. Ale to už tiež začína byť pomaly v regulérnej nižšej spoločnosti, začína byť zločin, byť beloch a byť heterosexuál. Ako už fakt, už si vyslovene, už je ti to takzvané, je také slovné spojenie, že pasívna agresia. To znamená, že nikto ti to nepovie, ale technicky ti to dá veľa ľudí, tí, ktorí sú neni heterosexuáli, alebo neni sú bieli, ktorí už je väčšina, ti to dajú vedieť, že neni si tu moc chcený, že máš tu akože nejaké zákony. To sú také, vieš, reč tela a také pohľady. To proste ľudia cítite. To sú presne také maličké detaily. A kde sa ty pohybuješ, že teplí ťa vystrkuje spomedzi seba? Kde sa ty pohybuješ? Vieš čo, teplí mňa. Ja takéto problémy nemám a predpokladám, že ani... Ľubo nie, lebo Ľuba majú radi a ja sa s nimi nestretávam, takže... Ja som sa s Ľubom, musím povedať, párkrát stretol a nebavili sme sa na tému buzikové homosexuály, ale takto homosexuálov je, zaprvé si myslím, že oveľa viac než 4%. London sa ináč aj volá, že Európske San Francisco, čo je hlavné mesto homosexuálov, len zase musím povedať, pozor, sú homosexuáli, ktorých je Soho plné, Soho je štvrť homosexuálov a vedľa to vie čo tam. Homosexuáli sú ľudia, ktorí ich priťahuje rovnaké pohlavie a nemajú potrebu si ukazovať svetu, vyťahovať penis na verejnosti, malovať sa a robiť pochody a žiadať niečo špeciálne, keď sú ničím není špeciálny. Keď ja poviem slovo buzerant, tak to teda môžem povedať tak dávneho, to je pre mňa homosexuál, ktorý si myslí, že je niečo špeciálne za to, že sa narodil ináč. V mojom svete sme si naozaj všetci rovní. Ja tým, že som bielý heterosexuál, nebudem nikdy požadovať špeciálne privilegia. Proste ja sa s tým vyrovnám sám. Nebude nieko za to. Dobre, ja ešte sa spýtam. Ja sa pohybujem, prosím ťa. No, hovor. Pokračujem. No ja iba... Chcel som povedať, že pohybujem sa, vieš čo, vzhľadom na moju prácu a vzhľadom na môj sociálny život a sem tam ocitnem vo vyššej spoločnosti, sem tam sa ocitnem akože v nižšej spoločnosti. Ale tak v práci je to samozrejme, v práci sa chovám ako profesionál a nikdy. Ale hlavne ľudia, s ktorými pracujem, sú tam, máme zastúpených aj moslimov, aj Indov, ktorí sú absolútne neškodní. Za celých 15 rokov, čo som tu Indovia, pokiaľ sú budisti a hinduisti, alebo síkovia, dokonca tí s turbami sú absolútne neškodní ľudia. Ich náboženstvo je niečo, čo ja volám náboženstvo, čo není militantná, dementná ideológia. Ale islám proste, hovorím, ja som si s islámom užil. A mňa pozor. Páno, Kiska tiež hovorili, že nemôžeš proti islámu takéto veci rozprávať, lebo ešte bude zle. Spýtam sa ešte, Ľubo, chceš sa niečo opýtať? Jasné. No, čo by som sa už v tejto súvislosti zazneli fakty a to, čo sa v podstate deje, aká je skutočne situácia v Londýne. Viem si predstaviť, že iné informačné zdroje by tvrdili, že to je všetko zavádzajúce a tá atmosféra je taká úžasná, aby sme ju čo najskôr aplikovali u nás, ale z toho, čo počúvame od Dannyho, Brit alebo bežný Európan bielej pleti a heterosexuál sa už skutočne stáva štvanou zverou a pričom tvorí väčšinu. Ešte stále tvoria títo ľudia väčšinu.
Takže je to, aj tieto akcie s tým balónikom, zdanlivo to môže byť ako nejaká zábavka, ale to by malo podnietiť ľudí, aby sa skutočne aktívne angažovali a nečakali alebo netrčali len doma a čúšali a len pozorovali, čo sa okolo nich deje, lebo naberá to teda hrozné obrátky a zdá sa, že či elita politická, či médiá, rôzne tieto mimovládne občianske združenia a podobne určitého charakteru, začínajú dominovať tak, že zastrašujú väčšinu ľudí. A tá väčšina ľudí sa nechá zastrašiť. No. Dobre, Deni. Tak to je to v praktici už. Ako my, jasne. Pokračujem. Nie, ako ďakujeme, alebo chceš ešte niečo povedať, lebo my musíme to pokračovať. Bolo všetko. To bolo všetko. Dobre, držíme palce, aby Sadek nebol zvolený. A maj sa pekne, ďakujeme. Ani zdieš niečo nájde, opatrujte sa. Ďakujeme veľmi pekne, maj sa. A vidno, že v Londýne je teda mimoriadne veselo, ale je to taká, by som povedal, smiech cez slzy. Ako zdanlivo je to zábava, Sadiq Khan v plavkách a party na pláži a podobne, ale to sú, by som povedal, varovné signály. Varovné signály, ktoré svedčia o tom, že v britskej spoločnosti dochádza k radikálnej zmene na úkor britskej budúcnosti. A my by sme sa mali z týchto cudzích chyb poučiť a nedopustiť, aby sa niečo takéto aplikovalo u nás, alebo nebodaj, že by sme museli riešiť nejaké takéto problémy. Máme dosť vlastných problémov, pochopiteľne. Takže nasledovať v tomto Západ, alebo sa mu podobať, tak to určite nie je v záujme našej budúcnosti. No a dáme jednu dobrú správu. Neviem, čo sa deje. Neviem, čo sa deje, ľudia. Toto sú takéto veci, že človek, toto je čerstvá správa dnešného dňa. Premiér Peter Pellegrini nebude tolerovať, aby sa deti nemohli vzdelávať v rodnom slovenskom jazyku. Počúvajte, od 2014. sa mu to dostalo do uši. Počúvajte, Pellegrini o tom nevedel. Ale už sa to dozvedel. A vraví, že nebude tolerovať. Povedal to na postretnutí s rodičmi z iniciatívy BKZ, ktorí bojujú o slovenskú základnú školu v obce Rohovce. Však viete, x-krát sme to u nás v relácii samozrejme spomínali. A hlavne, čo sa týka SNS-ky, teda alebo tej SS, čo to je SSS? Slovenská sionistická strana, hej, 3S-ka. A so zástupcami samosprávy s tým, že chcel osobne zistiť, kde sa stala chyba a kde je problém. No, problém je úplne jednoduchý. Od 2014. strana Smer sa vykašľala na slovenské deti a slovenské deti sa nemohli učiť na slovensku. Po slovensky to je celé strana Smer a samozrejme v spolupráci s touto slovenskou sionistickou stranou, ktorú vedie najsamväčší kapitán. No a v správe sa ďalej píše v agentúrnej správe, že správa totiž odmietla otvoriť školu s vyučovacím jazykom slovenským. Ukázalo sa, že samosprávy preferujú udržiavanie málo triedok, aby nezavrel starosta triedu počas svojho funkčného obdobia, aby sa nestalo, že v ďalších voľbách ho už nezvolia. Pritom je jedno, či je kvalita vzdelávania dobrá alebo zlá, dodal Pellegrini. No a samozrejme, že túto situáciu riešia rodičia sami a deti z obce Rohovce, Trnávka, Báč, Blatná na ostrove, Kyselica či Horný Bar nemajú možnosť ani v jednej z týchto obcí navštevovať základnú školu s vyučovacím jazykom slovenským. Hej, pripomínam, že všetky tieto obce sa nachádzajú na území Slovenskej republiky. Aby si to vedel aj ty, keď počúvaš v Košiciach, vzniknú tú situáciu v okrese Dunajská Streda, musia rodičia riešiť sami. Hej. No a starostovia argumentujú samozrejme nízkym počtom detí, ktoré chcú navštevovať slovenskú základnú školu. No tak si rodičia urobili sami rýchlo prieskum a zistili, že o prvý ročník slovenskej základnej školy by malo záujem viac detí ako o Maďarsku. Takže kto to klame zase však? No a z toho vyplýva, že starostovia. A teraz je otázka, prečo klamu? No ale veď ja som to už nieraz povedal v relácii, však dobre, veď maďarský starosta alebo Maďari, alebo čo tam je, slovenský Maďar, maďarský Slovák, bohovie, jak sa oni za čo považujú,
má tam väčšinou maďarských voličov. Hej. No a samozrejme, že sa snaží vychádzať v ústretí maďarským voličom. A ja som to povedal, ja sa mu nečudujem. Hej. Ako no, čudujem sa z ľudského hľadiska, ale čiste z politického a prospechárskeho. Sa mu nečudujem, že kašle na slovenské rodiny. Ale od toho je to ministerstvo školstva. Od toho je to vláda. A darmo mi niekto bude hovoriť, nie je to vy kompetencia. Ja neviem, čo ja vám to za chvíľku prečítam. Lebo údajne riešenie na to je. Som počul, hej. Ja som ho povedal asi pred 3 mesiacmi, no ale teraz už aj Pellegrini na to prišiel nejak, a neviem kde, odkiaľ na to prišiel. Problém odložili novému obecnému zastupiteľstvu, ktorý sa sformuje po novembrových komunálnych voľbách. Čo rodičia z iniciatívy BKZ považujú za alibizmus a prejav nevôle prevažne maďarského obecného zastupiteľstva. Navyše podať žiadosť o zriadenie školy, aby mohla začať fungovať už v školskom roku 2019-2020, je nutné čím skôr. Počúvajte premiéra, ktorý bude, zajtra si to dáme, ktorý bude bojovať proti extrémizmu a hlavne antisemitizmu, lebo to je to najdôležitejšie, čo Slovensko trápi. Zajtra si rozoberieme všetkých tých troch, teda štyroch muškatierov, veľkých bojovníkov proti antisemitizmu. Premiér vidí riešenie v zmene legislatívy. Braj. Na zmiešaných národnostných územiach sa budú musieť obce do určitého dátumu dohodnúť, v ktorej obci bude zabezpečené vyučovanie v jazyku menšiny a v ktorej zase v štátnom jazyku, teda slovenskom. Ak sa samosprávy nedohodnú, iniciatívu preberie štát a ten určí, ako to bude v danom území fungovať. Obce budú musieť rozhodnutie rešpektovať, vysvetlil Pellegrini. Podľa jeho slov by si takéto riešenie vedel predstaviť aj samosprávy. Nová legislatíva by sa mohla dotknúť budúceho školského roka 2019-2020. Tento problém trvá, alebo prvýkrát na to upozorňovali rodičia v roku 2014. Starostovia obci vedia o tomto probléme od roku 2014. Ale za vlády Smeru vám stačí 5 rokov a možno, lebo to ešte nie je isté, možno za budúci rok, po 5 rokoch, môžu slovenské deti učiť na Slovensku po slovensky. Taký to je život na Slovensku. Dáme si krátku prestávku a potom sa pozrieme na ďalšie správy. Tak, vítajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo? Áno, som v strehu, počúvam. Si v strehu. No, v predošlej časti sme sa teda dozvedeli, že a zajtra budeme v tom pokračovať, že Pellegrini, tento, ako ho voláš, premiér, najskôr sa teda popasuje a bude bojovať proti bakaným antisemitom a extrémistom a kdejaké takéto hávedi. A potom, možno budúci rok, slovenské deti sa budú môcť učiť po slovensky na Slovensku. Zaujímavé, že zrazu našli riešenie, že musí zasiahnuť štát, no keď sú tam takí starostovia, akí sú a rozohrávajú menšinovú politiku na úkor väčšinového národa, čo je tragédia, pretože na jednej strane chcú toleranciu a na druhej strane tú toleranciu upierajú. Lenže tolerovať sa musia len menšiny. Väčšina sa nemá tolerovať. Väčšina by bolo najlepšie, keby zanikla, rozložila sa a neviem, kto nahradí tú väčšinu. Tá diktatúra menšín sa prejavuje na každom kroku, ale my sme špecifikum. Niečo také si neviem predstaviť v Maďarsku, že by nastalo. Je tam síce slovenská menšina, je tam maďarská menšina, ale že by mali problém maďarské deti, aby kdekoľvek v Maďarsku sa mohli učiť maďarsky a slovenské deti, aby sa nemohli učiť v slovenskej škole. Veď o tom je, či Maďarská republika, Litovská, Lotyšská, Estónska a toto je Slovenska. Takže v prvom rade by mali mať príslušníci štátotvorného národa mať možnosť vzdelávať sa v materinskom jazyku. A samozrejme rešpektovať práva menšín. Ale čo je to za chorú situáciu, keď sa väčšinový národ ocitá v pozícii niekoho nežiaduceho alebo sa musí asimilovať vo vlastnej krajine. Takže myslím si, že v tomto sme tiež ako unikát a možno, že pre niektoré kruhy sme aj takto vzor, ako si vlastný národ pochovať, rozložiť a znemožniť mu, aby sa vyvíjal. No uvidíme, s kým sa bude asimilovať Pellegrini. Asi sa bude.
ale s týmto sa uvidí. Pred týždňom sa stala taká vec, a ja som pred reláciou mal také dilema. Dilema sa to hovorí po slovensku? Áno, mal som dilemu. Nie, dilema mal asi ten, čo býva pri Vltave, ja som mal dilemu. A mne je nebohá, moja mama vždy mi hovorila, že počúvaj, synu, o mŕtvych len v dobrom rozprávaj. Ja mala aj pravdu, lebo však jasne, ten mŕtvy sa už nemôže brániť a je to zbytočné až úplne nejakým spôsobom ho nejak riešiť. No ale okrem tohto mi mama hovorila iné veci a jedna z nich bola, že neklam ty papluch. A teraz to je taká matka, viete, že to vás dostane do situácie, že dobre, nehovor o mŕtvych slom, potom ti povie, že neklam a potom náhodou zomrie nejaké hovedo a nevieš, čo máš robiť. No ale samozrejme, keď som bol... No to som sa ťa chcel opýtať, že pokiaľ bol niekto masový vrah, alebo sadista, no, alebo Pol Pot, nemôžeme ísť po ďalších, ktorí vyvraždili vlastný národ, alebo bolševici, keď v gulagoch vraždili vlastný národ. Takže či aj o týchto len dobre? No neviem, no proste takú som ja mal mamu, ale potom ja vlastne pred reláciou som si spomenul našťastie, že lebo tak musel som teraz urobiť nejaké rozhodnutie pre tú reláciu, ale som si spomenul, že s tým neklam tý papluch občas priletelo aj priletelo aj krdel faciek. A tak si vravím, že asi to bolo dôležitejšie, ako to u nás na Slovensku hovoríme, ten message, hej? Že bolo dôležitejšie od mojej mamy, že asi aby som neklamal, lebo to sprevádzalo občas nejaká tá facka. A pritom, keď mi hovorila, že o mŕtvych dobrom, pritom som nikdy nič nedostal. Tak si vravím, OK, tak bude to tak. Samozrejme, ja... Moja mama bola asi, neviem, konzervatívna, zaostala, neviem čo. Niektoré matky boli progresívnejšie, ktoré svojim synom nehovorili takéto veci. Napríklad ako bola pani Kisková, pani Demešová. To vidíš, to je nejaká úroveň a ja bohužiaľ som vyrastal v takejto konzervatívnej, zaostalej, primitívnej rodine. No a pred týždňom zomrel a 81 rokov sa dožil americký senátor John McCain. No a bani mu diagnostikovali rakovinu mozgu. Neviem, prečo to skôr nenašli. Úprimne z ústra rodine s najbližšími zosnulými amerického senátora Johna McCaina vyjadril aj prezident Andrej Kiska. Som hlboko zarmútený správou, že John McCain, muž s odvahou, silnými zásadami, a neúnavný bojovník za hodnoty, ktoré zdieľame na oboch brehoch Atlantiku, nás dnes opustil, napísal Kiska na svojom Twitterovom konte. No a treba pripomenúť jednu vec, že ešte sa mi zdá, že aj Demeš niečo také vyprodukoval, ale nechce sa mi to hľadať. V americké médiá samozrejme ho oplakávali, až normálne si kúpil noviny, boli mokré, to boli úplne slzami premočené, ale pravda je jedna, a to Mike Cernovich napísal hneď 26. augusta, že keď McCain sa snažil, alebo išiel do volieb a chcel byť prezidentom v roku 2008, tak ho médiá nazývali, že proste má chorú hlavu, hej? Že nie je vhodný a neschopný je pre tento úrad. Hej? No a že je rasista. Hej? No a teraz... A čo sa zmenilo, že zrazu sú oslavné ódy? Ja ťa predbehnem a poviem dve základné veci. Fanatická nenávisť k Rusku a odpor ku Trumpovi. To sú dve základné kritériá, na ktorých sa zhodnú samozrejme aj Demeš, aj Kiska, aj americkí prestitúti. No a v tom prípade už je McCain pozitívna postava. No, vyzerá to tak, takže no a tak zase na druhej strane, keď si zoberieš, tak možno ani, toto vám prečítam z toho trochu, ani pani Chmelárova nebola veľmi progresívna. A Edo Chmelár napísal medzi inými, ja iba v skratke,
Len aby ste vedeli, a toto je slabý odvar, čo Chmelár napísal, ale aspoň, aby som ja politicky korektne, aby som aj mami vyhovel, že nebudem teda hádzať špinu na mŕtvého vedo. Iba prečítam, čo napísal Edo Chmelár. John McCain podporoval každú americkú vojnu, obhajoval všetky protiprávne invázie a dokonca aj vtedy, keď už bolo jasné, že vojna v Iraku je prehraná, žiadal namiesto ústupu ešte tvrdšie údery. Tento človek sa v zahraničnej politike 40 rokov mýlil a zlyhania si nikdy nepriznal. Neviem, či Chmelárovi mi niekto mal vysvetliť, že McCain sa nemýlil, vedel veľmi dobre, čo robí pre zbrojársky priemysel v Spojených štátoch. No a idem pokračujem ďalej. Neúspechy prepisoval neochote zasiahnuť ešte tvrdšie. Je výsmechom, ak sa v nekrológoch uvádza, že bol neúnavným obhajcom ľudských práv vo svete, pretože McCain bol predovšetkým neúnavným pokrytcom a zbrojárskym lobbystom. Podľa odhalených depeší, a tak ako ich zverejnil server WikiLeaks, McCain v roku 2009 na súkromnom stretnutí ponúkol Kadáfimu zbrane, aby neskôr hlučne podporoval jeho zvrhnutie. Podobne dvakrát zablokovala v Senáte snahy o zákaz dovozu zbraní do Saudskej Arábie, ktorými táto absolutistická monarchia vraždí civilistov v Jemene. Bol silným obhajcom izraelského apartheidu, blízkym spojencom Benjamina Netanyahua a v roku 2014 privítal izraelský vražený útok na Gazu. O Palestínčanoch sa vyjadrilo, že Spojené štáty by nemali ani len uvažovať o podpore palestínskeho štátu a v prípade, že by to svetové spoločenstvo urobilo, Spojené štáty by mali vystúpiť z OSN. Bol vykričaným rasistom, pokúsil sa zablokovať schválne dňa pamiatky na Martina Luthera Kinga a jeho vulgárne poznámky na adresu ľudí inej farby pleti pobúrili celý svet. Ale pre Kisku to bola veľká strata. Pozor, hej? A zajtra si povieme, ako Kiska tiež ide bojovať proti extrémizmu, rasizmu a antisemitizmu. Tento muž, ktorý podporoval eskaláciu vojen v Juhoslávii, Afganistane, Iraku, Líbii, Sýrii, Nigérii, Sudáne, Mali, Gruzínsku, Ukrajine, Jemene a vyzýval na vojenské riešenie konfliktov s Iránom, Severnou Koreou, Čínou a Ruskom, má na rukách krv 100 000 obetí a mal by byť prekliatý, nevynášaný do nebies. Lebo ospravedlniť možno len to, ak je niekto o týchto jeho zločinoch neinformovaný, nie to, keď on o nich vie a zobrazuje ho ako kladnú postavu amerických dejín. Tu už totiž narážajú základné civilizačné hodnoty na princípy jeho života, ktoré humánne a mierumilovne založení ľudia so zmyslom pre spravodlivosť, česť a svedomie nemôžu ani ospravedlňovať, ani schvaľovať. Čo na to robíš, Ľubo? No, zlyhal na mňa ako Bútora, pretože tieto veci toho času hlava štátu, Bútorová babka, zrejme nevie o McCainovi, preto sa o ňom pochválne vyjadril, takže ten tím okolo Bútorovej babky nejak zle informuje. Určite o tom Kiska vôbec nevedel, to je problém si zistiť o McCainovi. Už keď idem niekoho chváliť, tak si nájdem aj 10 minút času, aby som si vygooglil alebo našiel iné zdroje, že čo všetko má už McCain za sebou. Ale to je dôkaz toho, keď túto politickú kreatúru vyzdvihujú ako nejaký vzor čohosi, nejakých hodnôt, pretože je to presne naopak. A svojho času otec súčasného generálneho riaditeľa televízie mal takú myšlienku, ktorá úplne sadne na túto dobu. Starý pán Reznik, spisovateľ, keď napísal, že žijeme dobu, v ktorej sa panny ospravedlňujú prostitútkam za svoje zvrhlosti. Všetko postavené na hlavu. Áno. Takže aj McCain bude niekoho politický vzor, alebo ideálna postava, alebo obdivovaný človek. No veď však v poriadku, veď nemusíme ho oslavovať ani stavať mu sochy. Nemusíme ani na ňo brízgať 24 hodín, tak jak sú zvyknutí iní politici, keď ide o, či už o Bašara Asada, alebo Vladimíra Putina, alebo Orbána, alebo Salviniho a podobne. Ale jednoducho fakty sú fakty. Čo ten človek, čo sa zastával, čo robil, čo presadzoval, na čom sa zúčastňoval. Ale dozvedeli sme sa základnú vec. Bol oddaný záujmom Izraela. Tým pádom je to nasledovania hodný človek a to, čo som hovoril predtým, veď aj Trump je takisto svojím spôsobom a svojou praktickou politikou sionista, len v niektorých veciach pristupuje inak k riešeniam, alebo teda ráta, alebo dokáže otvorene povedať, pokiaľ ide o médiá,
a americkú zahraničnú politiku v týchto záležitostiach, alebo prisťahovaleckú politiku, ale v tomto by sa zhodli. Takže ako vidieť, aj v tomto, keď sa zhodnú, tak predsa sa len hrá na voličov určitá hra, že McCain je pozitívny a Trump je teda ten rasista, ten vulgárny, ten obmedzený politik. A McCain je ten kultivovaný politik. Ale našťastie si prečítal fakty z jeho života, čo sa zastával a čo presadoval. Takže neviem, o čom píše Kiska, alebo o čom rozmýšľa Demeš. Demeš povedal, že o ňom, že bol to otvorený, kritický a príjemný človek. No ešte aj príjemný, tak ja neviem, či hrávali spolu Mariáž, alebo kde sa poznali. A tak stretli sa párkrát, takže ho poznal. Hej. Takže veľmi príjemný človek. No veď aj mnohí diktátori, aj mnohí by som povedal predstavitelia, či už armády, alebo štátov, ktorí nemali problém likvidovať ľudí v tisícoch, státisícoch, o väčšom množstve, v osobnom kontakte boli veľmi kultivovaní, veľmi žoviálni, dokonca vtipní alebo pohotoví. Takže to by sme sa potom nemuseli zaoberať McCainom. Mohli by sme sa kýmkoľvek pri osobnom stretnutí, že bol okúzľujúci. Tak keď bol pre Demeša okúzľujúci McCain a takisto si nezistil, čo je to za človeka, tak potom buď Demeš robí z nás hlupákov, alebo on je v pozícii zle informovaného. No však aj, veď ako Pol Pot tiež nebol žiaden hlupák, nie? A veď študoval vo Francúzsku na univerzite, takže bol to vzdelaný, rozhľadený človek. Len jedného dňa si povedal, na čo čas, na čo hodiny, na čo noviny, na čo okuliare, na čo intelektuáli a začneme svet... No okuliare na to, aby si vedel, koho máš zabiť. Napríklad, tak neviem, dozorcovia tam mali dobrý zrak, takže likvidovalo sa všetko aj vrátane hodiniek a okuliarov. A ešte tomu Američania pomáhali aj bombardovaním, aby si červení kmeri upevňovali pozíciu. Ale k tomu sa dostaneme vlastne aj našej téme o tomto pokrytectve. Na jednej strane vidíme tanky a na druhej strane nevidíme zásahy z pozadia, ktoré vlastne vedú k rovnakým tragédiám. Ale nadviazal by som aj na ten vstup Dannyho vlastne v Londýne, čo sa dialo. Aj s tým, ako si spomínal, zajtrajšia téma antisemitizmus, pretože bývalý britský vrchný rabín Jonathan Sacks tvrdí, že mnohí britskí židia zvažujú opustiť Britániu pre antisemitizmus. V rozhovore pre BBC povedal, že je to prvýkrát od 17. storočia, že si židia kladú otázku, či je Británia bezpečná pre ich deti. A povedali by ste si, no nemôžeme sa mu čudovať, veď pozrite sa, islamský fanatizmus, tá povestná tolerancia islamských kruhov a židia sú jedným z terčov, no veď sú to ich vzájomné semitské bratovražedné vojny. A asi by ste si povedali, to súvisí s tou imigračnou vlnou, ale kdeže? Oni majú iný problém, a to šéfa laboristov Jeremyho Corbyna. Pretože na ňoho Sacks poukázal, že práve šéf laboristov sa nedokáže vysporiadať s antisemitskými prejavmi v tejto svojej strane a že v podstate by predstavoval nebezpečenstvo, keby sa stal premiérom, pretože sa neospravedlnil za niektoré svoje slová v minulosti. Totižto Corbyn je kritik Izraela. Izrael sa nekritizuje. A v súvislosti s Palestínčanmi sa zastával samozrejme Palestínčanov a pred 6 rokmi, čoho sa dopustil, to je jeden starý jeho komentár, na Facebooku totiž podporil grafity, ktoré zobrazovalo židovského bankára, ktorý hrá hru Monopoly na chrbtoch chudobných. Takže toto je ten najväčší problém podľa Jonathana Sacksa. Corbyn je problém, nie to v stave je Británia, kto pôsobí na uliciach v Británii, aké pozície už má islamská stále menšina, aký prístup je ku komukoľvek, ktorý je ochotný alebo ochotný, odvážny kritizovať pomery v Británii. Tam ako si vrchný rabín Sacks zlyhával, mal podporovať tie sily, ktoré neumožnia, aby sa ulice menili na no-go zóny, aby sa uplatňovala šaria a šírila nenávisť. Lenže ich trápi Corbyn, takže je to hrozné, teda, že sa židia po prvýkrát od 17. storočia údajne rozhodujú, to tvrdí on, že mnohí
že chcú teda opustiť Britániu, no ale potom je to veľmi paradoxné, pretože v akom stave je Británia? Keď sa to týkalo predvojnového Nemecka, tak sa ukazovalo prstom. Pozrite sa, tam sa Židia cítia ohrození, tam sa prijímajú zákony, dejú sa určité veci, odtiaľ utekajú. A už vieme, že z Francúzska utekajú, teraz sa chystajú utekať z Británie. No a povedzme si prečo. Prečo chcú opúšťať tieto krajiny a aké pomery panujú v tých krajinách, že sú takto vystrašení a chcú ich opustiť. Ale že by sa viedla nejaká kampaň, že je Británia nejaký ohrozený štát alebo Francúzsko, keďže tí najcitlivejší odtiaľ odchádzajú, k tomu sa už musíme dopracovať vlastnými silami. No ale pozrime sa aj domov, pretože mali sme teraz deň ústavy, no a my máme takých odborníkov, ktorí, ty sa čudeš, že slovenské deti, že čo sa majú čo učiť slovenčinu, alebo v nejakých slovenských školách. Smer sa spamätá od 2014. Takzvaná národná strana s kapitánom Dankom, tá rieši antisemitizmus a iné problémy. No a potom tu máme dokonca našom Slovenskej akadémii vied, známeho toho historika, ktorého volajú do všetkých diskusí, Dušan Kováč, známa to figurka, ktorý vyhlási, že politici si deň ústavy pripomenuli viac než okupáciu. Dostaneme sa potom k 68. O to ide. Že to je veľká chyba, že deň ústavy je umelý sviatok, že je to prežitok mečiarizmu, je to zbytočný sviatok a ústava nie je sviatosť oltárna ani zlaté tela. Zaujímavý názor historika. Ja neviem, či to súvisí teda podľa neho áno s mečiarizmom, alebo to súvisí s tým, že Dušan Kováč nechcel samostatné Slovensko, ale pekne si v ňom žije, pekne si vegetuje na dobrej pozícii a má mediálny priestor, ale celého to trápi, že vôbec existuje nejaké Slovensko. Takže ústava mu je odporná, protivná. Pokiaľ ústavu Slovensku vníma, môžeme mať na to názor, že či to má byť štátny sviatok, alebo nemá, či v iných krajinách je, alebo nie je. No, v tejto pozícii sme my mladý štát, ako slovenský štát, myslím, druhý slovenský štát, samostatný, ktorý teda má ústavu a deň ústavy, pretože je to niečo výnimočné, že konečne v 90. rokoch sme zase mali svoju vlastnú ústavu bez toho, aby sme boli kmeň alebo vetva nejakého národa alebo aby sme boli asimilovaní kýmsi a podobne. Takže preto tá ústava má svoj význam, hoci len symbolicky. Áno, mnohé veci nefungujú, ústava sa nedodržiava, ale tá myšlienka nášho historika Dušana Kováča, že ústava nie je sviatosť oltárna ani zlaté tela, no to by sme mohli povedať aj o niečom inom. Aj o novembri 89 môžeme povedať, že to nie je sviatosť oltárna ani zlaté tela, ani holokaust nie je sviatosť oltárna ani zlaté tela a rôzne tie príležitosti, pri ktorých títo historici padajú do koliena, sypú nám popol na hlavu, sebe popol na hlavu a ešte na ďalšie naše generácie do 7. kolena. Ale ústava sa mu zdá, že ústava je nejaký prežitok, umelý sviatok a prežitok mečiarizmu. Neuveriteľné. No a kto by ešte chýbal z tejto vrstvy takzvaných slušných ľudí? No, Grigorij Mesežnikov, pochopiteľne, kde by ten chýbal, pretože ústava je síce, on už také miernejšie kritický prístup nasadil, ústava je síce významný dokument, ale deň, keď bola prijatá, nemusí byť štátnym sviatkom. My by sme nemali mať totiž žiadne štátne sviatky. 17. november aj s Havlovými bustami a na každom kroku, no a ešte SMP môžeme mať samozrejme, lebo to zase vyfackáme slovenský štát, ako sme si vôbec dovolili, hoci z milosti nemeckej existovať, ale z milosti existovalo Československo z milosti versajskej. Takisto sa dohodli Francúzi s Američanmi a ďalšie západné krajiny, ako vôbec bude Československo existovať, ako sa rozpadne Rakúsko-Uhorsko. Po 48. satelity sme zase boli z milosti sovietskej, opäť to súvisí so 68. čo samozrejme Západ odobril, pretože žiadne hranice sa neposúvali, aj keby sme sa tu na hlavu postavili. Potom to doložím jedným citátom, keď sa obrátil Brežňov na amerického prezidenta a povedali si, hranice z Jalty budú dodržiavané. Takže proces môžeme hodnotiť, ale veľmocenská hra je jednoducho taká. Takže môžeme vždy posudzovať, z akej milosti existoval štátny útvar alebo nie, ale dôležité je, že existujeme, sme prežili, máme vlastný štát a ústavu. Ale taký ako Kováč, Mesežníkov, a to nehovoriac o prestitútoch,
tí nemôžu sa vyrovnať s tým, že vôbec niečo vzniklo, že nejaký národ existuje a že je nejaká ústava vôbec. Je hrozné teda, že ten deň ústavy, keď je teda otvorený parlament a vôbec tie pomery, ktoré panujú parlamentu a ľudia tam navštevujú ten parlament, ešte tam stretnú Danka, no to je na hanbu ako dňa, keď je deň ústavy, ale je to náš štátny sviatok. A prečo by sme mali spochybňovať ústavu, keď je to dôkaz toho, že sme životaschopní? Hoci, jasné, že Butorová babka nechybala, ktorý opäť veľmi opatrne, že deň ústavy, 25. výročie, to je všetko v poriadku, ale je to aj rok, v ktorom sa dôvera, spravodlivosť a právny štát otriasa v základoch. Áno, tie pomery, ktoré sú tu, ako funguje justícia, ako funguje politická prepojenosť, korupcia a tak ďalej, sú otrasné. Ale tá ústava je symbolom našej štátnosti. Takže môžeme kritizovať, môžeme byť nespokojní, ale zavrhovať niečo také, čo samozrejme Poliačik, keď bol v priamom prenose, povedal, že predsa len ten november. No takže kult Havla a kult novembra, to je tiež pekné. Treba si pripomínať, veď v novembri sa diali veci, ale takisto sa prijala aj ústava. A v tomto je jasné demaskovanie aj v prípade tzv. Historika Kováča, keď čomu prekáža, že v tom čase, keď vznikla ústava, tak ešte existovala Česká a Slovenská federatívna republika. A vlastne ústava už bola na svete, ale samostatné Slovensko ešte nebolo. To nasledovalo v 93. Takže to považuje za niečo nepriateľné. Tak keď trpí na Českú a Slovenskú federatívnu republiku, to je fajn, veď nikto mu v tom nebráni, ale aby jeden historik ako spochybňoval, tak ale to nie je žiadne prekvapenie, vôbec štátnosť. Takže máme my takýchto odborníkov od Poliačíka, cez Kováča, cez Mesežníkova, až po prezidenta. No tak čo sa čudujeme, okrem toho tých politikov, ktorí korumpujú, kradnú, tunelujú, privatizujú a tak ďalej, tak potom tu máme zase takýchto predstaviteľov, ktorí neviem, za čo by najradšej Slovensko vymenili, alebo kde by ho chceli rozplynúť, v akej predstave, či už vo Veľkom Uhorsku, či v nejakom Československu, či nejakých európskych spojených štátoch, alebo v niečom podobnom. A už keď sme teda pri týchto európskych spojených štátoch, tak predstavte si, aká demokracia sa zrazu prejavila naplno. Mali sme našej stránke a niektorí naši poslucháči tam trefne aj komentovali. Európska komisia je zrazu taká ľudová a taká demokratická, že keď si dala urobiť prieskum o tom, či zrušiť striedanie času, letný, zimný čas a podobne, tak zistili, že v tom prieskume 84% je za to, aby sa zrušilo striedanie času. A Európska komisia je tak demokratická, že keď to zistila, že takéto nálady panujú, hoci. To bola anketa, ktorá sa skončila teraz v polovici augusta. Počkaj, ale to bolo 84% z tých 4,5 milióna ľudí z 500 miliónového kontinentu. Teraz sa práve k tomu dostávam, že tam bolo 4,5 milióna ľudí zo všetkých členských krajín, 28. Najviac sa zúčastnilo v Nemecku. Tam sa zúčastnilo 3 milióny ľudí. Aj tak je to necelé 4% občanov. No ale v rámci tohto prieskumu, akože z 500 miliónov, 4,5 milióna a z toho tých 80% presadzuje to, aby sa prestalo s týmto striedaním času. Ale čo je na tom zaujímavé, zrazu Jean-Claude Juncker, obdivovateľ to Marxa, ktorého trápi samozrejme ťažká choroba a ischias. Má negatívny vzťah k alkoholu, ischias, áno, sa vyjadril, že ľudia to chcú, my to urobíme. Stelesnenie demokracie, až populista, ľudia to chcú. No tak zrazu Európska komisia je v tomto úžasná, pretože aj podľa neho by nemalo zmysel sa ľudí na niečo pýtať, keby sa ich názor následne nevypočul. Takže Európska komisia v prípade striedania času je taká ústretová k Európanom a k nejakej ankete, že takto vyjde v ústrety. Jasné, že ešte nie je o ničom rozhodnuté. Má to schváliť Európsky parlament, čo je veľmi pravdepodobné, že to schváli, ale potom ešte aj jednotlivé štáty. Členské štáty Európskej únie si to takisto musia odsúhlasiť. A v prípade tých členských štátov to nie je také jednoznačné. Niektoré sú za, niektoré nie sú. Sú proti. Ale hovorím, ten princíp sú oveľa dôležitejšie veci v Európe. Už len samotná migračná kríza a kvóty najprv, s ktorými prišli a stále to riešenie, ako by sa to dalo ešte porozhadzovať v Európe. Ten tlak na rôznu tú súčasnú trendovú agendu od multikulty cez LGBTI až po kampaň proti Rusku.
Tam Európska komisia nerobí prieskum medzi ľuďmi. Tam nepotrebuje vedieť, aké sú nálady. Tam stačí úzky okruh politikov, úzky okruh novinárov, aby im bolo jasné, čo treba presadzovať. Ale pokiaľ ide o tak zásadnú vec, ako je stredanie času, tam je Európska komisia, pokiaľ ide o demokraciu, neprekonateľná. Takže naozaj na základe tohto ich rozhodnutia treba dôverovať Európskej komisii a európskym komisárom, lebo vidíte, ako načúvajú európskym národom, ktoré keď majú nejakú požiadavku, tak oni okamžite výjdu v ústrety. Tak vítajte do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny. A ideme k téme, Ľubo, ale než začneš, tak ja to mám pre poslucháčov. Bolo 50. výročie, samozrejme, 68. roku a musel sa k tomu vyjadriť aj Čestmír Lietajúci. A ja podozrievam Smerákov, že tých ľudí okolo Kisku tam nastrkali oni svojich. Ale to je iba moje podozrenie. Počúvajte vášho prezidenta. Pred 50 rokmi sa milióny obyvateľov Československa ocitli v šoku. Rozhlasoví reportéri ohlasovali neslýchanú správu. Do našej krajiny vtrhli cudzie vojska. Po uliciach miest a obcí rachotili tanky. Ľudia stáli pred nimi s holými rukami. Na mnohých miestach sa ozývala streľba. Všetko to malo podobu nepredstaviteľného, príšerného filmu. Naozaj, kto by bol uveril, že raz nás budú okupovať armády tzv. Spriateľených krajín, spojencov z Varšavskej zmluvy? Uverili by sme tomu, že vrcholných predstaviteľov nášho štátu na čele s Alexandrom Dubčekom okupanti zatknú a odlečú do Sovietskeho zväzu? Žiaľ, naozaj sa to stalo. Našu vlast zaplavilo 500 000 vojakov, vyše 6000 tankov, 800 lietadiel a 2000 diel. Sovietske divízie nás v noci napadli z východu, zo západu, zo severu aj z juhu. Pridali sa k ním poľskí, maďarskí a bulharskí vojaci a jednotky armády východného Nemecka stáli na hraniciach ako rezerva. Najväčšia operácia v dejinách Varšavskej zmluvy sa vydarila. Do rána obsadili celú republiku. Nejakých kontrarevolucionárov nenašli, za to však v krajine, kde sa dovtedy šírila nádej na slobodnejší život, zabili desiatky nevinných obetí. Po podpísaní Moskovského protokolu sa hororový film menil na krutú realitu normalizácie. Začala sa potláčať sloboda tlače, prejavu či viery. Na pracoviskách sa rozbehli potupné previerky. 10 000 zamestnancov boli šikanované. Vyhadzovali ich z práce, ich deti nesmeli študovať. Lebo neviem, či mám dojalo ťa to. Dobrú informáciu, ale nebol jeho foter v tej previerkovej komisii náhodou? A neusiloval sa tento lietajúci Česmír o vstup do strany? A keď sa usiloval o vstup do strany, čo hovoril o dokumente, alebo ako sa vyjadril k dokumentu poučenie z krízového vývoja v našej strane a spoločnosti, normalizačný dokument? Kde bol vtedy? Mal vtedy 5 rokov? Alebo 6 rokov mal, že to nemohol nejako ovplyvniť. Ako sa správal vtedy? Ale ako hovorí, len hlupák nemení názory. No tak vie, že dnes sa nosí liberálna demokracia, dnes sa klaniame iným okupantom, ktorí to robia podstatne rafinovanejšie, podstatne taktickejšie a vie, čo má rozprávať. Veď by bol hlupák, keby sa nezmenil, ináč by nebol prezidentom. Však ja len pre posluchača, aby ste vedeli, lebo ak vám toto, čo vám teraz zase pustím ešte raz tohto Kisku, ak vám to silne pripomína niečo z Kiskovho Slovenska v roku 2018, tak to nie je úplne náhoda. Hororový film menil na krutú realitu normalizácie. Začala sa potláčať sloboda tlače, prejavu či viery. Ja viem, ešte úplne sa to u nás nezačalo. Už na tom pracujú, zajtra si to povieme, pracujú na tom Danko Pellegrini a tento spotatier. Ale asi sa mu to zapáčilo, čo sovietský zväz spáchal na Slovákoch, tak to chcú aj oni. No ale
Previerkové komisie sa mu nepáčia, Fotrovi to mal vysvetľovať a nám nebaláchať hlúposti. Lubo? My sme mali naposledy pred teda dovolenkou tú tému 17. augusta, keďže na to výročie sme boli preč. Už teda dovolenkovali, mali sme tú tému Sovietsky zväz, Varšavská zmluva, okupácia 68. A je nutné sa k nej znovu vrátiť, pretože dominovala celý august. Ako je to 50. výročie, okrúhle výročie, ale veď to sa nemení nič na tom, čo sa stalo. Či je to 42., 43. alebo 68., keď bude. Jednoducho to, čo sa stalo, sú to fakty, ale teraz to nabralo najväčšie obratky, pretože oni už síce používajú, aj Butorova babka používala sovietske tanky, nepovedia ruské, stotožňujú to s Ruskom, stotožňujú to s Kremľom, stotožňujú to s Putinom a podobne. Takže v rámci tej protiruskej hystérii nastalo to, čo nastalo. Pred prezidentským palácom máte veľké repliky veľkých fotografií na obrovských stojanoch, to ešte nebolo. Na úrade vlády sú takisto tieto obrovské fotografie na veľkých nosičoch umiestnené, ako to tam bolo, keď tam boli teda tieto sovietske tanky a tanky Varšavskej zmluvy. A dennodenne sa to prizvukuje a s nočnými vlkmi. Čiže tá protiruská hystéria, tá sa úplne stupňuje. Aký bol 68., aké bolo nadšenie, to sme si hovorili minule a čo to znamenalo, ale opäť, keď nám toto Butorová bábka reční o tom, že dokázali by ste si predstaviť, že naši spojenci vtrhli tankami, ono okupovať sa dá aj inak ako tankami, teraz sme toho svedkami vôbec spôsobom myslenia, spôsobom života a preberaním určitých vzorov, ktoré sú skôr negatívne ako pozitívne, ale ja dúfam, že znovu, blíži sa 10. september, 10. septembra 1938, keď vlastne Británia a Francúzsko, spojenci Československa, Francúzsko teda, v pakte Malej dohody, keď dostali teda Československo, dostalo ultimátum s tým, že buď teda Československo vyhovie Nemecku a bude pod ochranou západných mocností, alebo západné mocnosti nechajú Československo na pospas nacistickému Nemecku. Dokázali by ste si predstaviť, že toto nám urobia spojenci? A urobili, samozrejme, s tým teda, že napriek tomu, že v Československu boli protesty, vláda podala demisiu, bola vymenovaná nová vláda na čele s generálom Janom Syrovým. Tá nariadila dokonca mobilizáciu a chceli brániť vtedajšie Československo. A očakávala sa pomoc od Británie a Francúzska. Žiadna neprišla. Zaujímavé však, toto by ste čakali od spojencov. Ja dúfam, že to pripomenie prezident takisto, že pozrite sa, čo nám urobili sovietske tanky, čo nám urobil spojenec z východu a ako sa k nám zachovali spojenci zo západu. A takisto si môžeme pripomínať, opäť, to bude až v marci, malú vojnu. Pripomíname my si malú vojnu, keď síce Maďarsko nás ako prvý štát už v marci 1939 uznalo nezávislosť slovenského štátu, ale hneď o 8 dní 23. marca prekročili maďarsko-slovenskú hranicu, obsadili územie vlastne vyše 1670 km štvorcových nášho územia, kde bolo 40 000 obyvateľov. No ale slovenská armáda sa postavila proti tejto agresii, proti tejto okupácii a skončilo to teda takto, že bol ten spor napokon urovnaný a aj vďaka tomu, že sa do toho vložilo Nemecko. A keby sme vtedy sa vojensky nepostavili proti zásahu Maďarska, riešenie bolo dokonca také, že Maďari mali teda predpoklad, že obsadia všetko až po Poprad. A to by bola ohrozená celá existencia, vôbec existencia celého Slovenska, pretože vtedy by predstavili Nemcom ako hotový fakt, že územie, vlastne, ktoré by zostalo ten zvyšok Slovenska, nie je životaschopný a predstavuje pre Nemecko iba záťaž. A následne by sa teda pristúpilo k likvidácii. To malo náš dejinný význam. V priebehu tej malej vojny takisto boli hrdinovia, vojaci, dôstojníci. Dokonca tam figuruje ešte poručík Jan Nálepka, neskôr kapitán, ktorý už potom bol s bojom proti nacizmu. To už aj deti sa učili o kapitánovi Nálepkovi, ale v súvislosti s malou vojnou sa nespomína. A mnoho iných slovenských pilotov, ktorí teda padli a ktorí bojovali za to, aby Slovensko prežilo, aby nebolo obsadené Maďarskom. To je takisto ako konflikt. Keď si máme pripomínať všetko teda,
čo všetko sme si v dejinách vytrpeli, aké výročie máme, ako sme bojovali o svoje bytie a nebytie, tak o malej vojne nevieme nič. O Mnichovskej dohode pochybujem, že budú nejaké prejavy, ako sa k nám Západ zachoval. A potom tu sú určité fakty, čo prišlo z východu a čo neprišlo zo západu, pretože aj taký bolševický novinár v čase normalizácie, ako bol Leško, dnes hviezda liberálnej prestitúcie, ktorý v Novom slove ústrednom orgáne UVKSS písal o tom, ako komunisti majú tú prestavu vlastne viesť, ako majú mať dôveru, tak ešte aj ten teraz v úvahách o 68. uviedol, že Brežnev pred podpisom moskovského protokolu Dubčekovi povedal: pýtal som sa prezidenta Johnsona, či americká vláda i dnes plne uznáva výsledky konferencií v Jalte a postupy mi. A 18. augusta som dostal odpoveď. Pokiaľ ide o Československo a Rumunsko, uznáva ich úplne bezvýhradne. Takže nič by ten Západ neurobil. Mohli sa chystať nejaké tanky v Nemecku. Jednoducho takto boli rozdelené hranice, takto boli dohodnuté veľmoci. No a čuduj sa svete, jedni spojenci k nám vtrhli a tí druhí bojovníci za demokraciu, tí sa na to vykašľali, pretože tak boli stanovené hranice a nebolo tajomstvom, že Rusi, vtedajší sovietský zväz a soctábor by nedovolil zmenu hraníc, pretože by to vnímali ako narušenie výsledkov druhej svetovej vojny, keby sa hranice v rámci Československa posúvali. Takže urobili to, čo urobili, a ono sa to prejavuje dodnes. To mal zase Dubček pravdu, keď podpisovali moskovský protokol a bol v Moskve a povedal teda Brežnevovi, že to, čo ste urobili, to poznačí vzťahy medzi našimi národmi a možno navždy. No a tu je presne tá živená, taká tá nenávisť, že 68. A sme zvyknutí, že sa používajú aj tie, hlavne v Českej republike to je, teraz sa už hovorí sovietsky, ale Rusáci sem, Rusáci tam. A išlo o sovietský zväz, komunistický režim, takisto, jak boli vymenované ostatné armády. No a v súvislosti s týmto 68., ako hovorím, používa sa aj termín, ale dnes sa to už nepoužíva, že Nemčúri, alebo Židáci, alebo keby sa v súvislosti s Američanmi Yankees, to znie síce pekne, ale to bolo tiež takéto na juhu Spojených štátov, alebo teda juh konfederácia, to bolo hanlivé označenie pre severných okupantov, ktorí prišli hospodársky sa zmocniť a otrokárstvo bola zámienka. Čiže dalo by sa používať Japončíci a podobne. Dalo by sa používať čokoľvek, ale v súvislosti s touto atmosférou protiruskou je to tak naštartované a hlavne tým 68. sa neustále oháňajú súčasní propagandisti, ktorí, ako si spomínal, Ocko sa zúčastňoval v normalizácii, Leško pracoval pre UVKSS a dnes nám budú vysvetľovať niečo o vtedajšej dobe. No ale pozor, lebo na rozdiel od nás, oni boli pritom, alebo ich rodičia, a oni vedia veľmi dobre, o čom rozprávajú. Zase to musíš tak brať, vieš. Ale zdá sa, že aj oni teda uvažujú, ten druhý tábor, v tej neskutočnej propagande, ktorú šíria, pretože, ako hovorím, nebol len 68. V histórii sme si zažili rôzne sklamania od spojencov, rôzne zásahy a museli sme bojovať o svoje prežitie. A jednou z takýchto kapitol je 68. tanky a obete, ktoré boli. Tieto veci sa nestali, ale mohli sa stať, aj to si treba teda uvedomiť, aké plány boli, pretože, ako hovorím, násilie alebo hrôza alebo okupácia neprichádza len z jednej strany, ale tá druhá strana, ktorá sa štilizuje do pózy ochrancov demokracie, je schopná čokoľvek. Americké dobrodružstva vojenské svedčia. O tom spomínali sme McCain, stačí začať Vietnamom a pokračovať ďalšími vojnami až dodnes. Čoho sú schopní, akého zabíjania, akého ekonomického vydierania, akých likvidácií jednotlivých krajín a civilného obyvateľstva bez vyčitiek svedomia. Len u nás sa toho nedopustilo. Napríklad boli tu také plány už 60. rokoch, keď sa bavíme o 68. Boli teraz zverejnené určité dokumenty a to, ten dokument sa nazýva Jediný integrovaný operačný plán z roku 1964, ktorý sa zaoberal použitím jadrových zbraní.
je to americký plán, o tom, ako by vyhladili občanov iných krajín bez akýchkoľvek výčitiek svedomia. Je to správa výskumníkov organizácie Archív národnej bezpečnosti. S tým teda, že inšpirovaný vlastne aj tým, ako čo teda spáchali vo Vietname, ten termín vybombardujeme vás do doby kamennej, to je fráza amerického veliteľa vzdušných síl Curtisa Lemaya, ktorý takto chcel Vietkong poraziť počas vojny vo Vietname. A niečo také sa plánovalo aj pre Rusov a Číňanov. Z tohto dokumentu, jediný integrovaný operačný plán zo 64., kde sa hovorí o nutnosti zničiť 70% priemyselného potenciálu vtedajšieho Sovietskeho zväzu a pripúšťa sa masová smrť civilistov. Jasné, nestalo sa to, pochopiteľne, nestalo sa to, ale tie vojenské sily boli na to odhodlané. Neviem, no, po jadrovom konflikte, či by sme sa ešte niečo také učili alebo pripomínali si, ale podľa tohto plánu sa malo zničiť nielen priemyselný potenciál, ale 70% obyvateľov sovietských miest, a čo predstavovalo asi 70 miliónov sovietských občanov, vtedajších teda. A rátalo sa aj s Čínou s tým, že by sa zničilo 30 najväčších miest a zabilo by sa 30% obyvateľstva. Decembri 2015 americký národný archív a národný archív a dokumentácie zverejnil zoznam potenciálnych cieľov pre americké jadrové bombardovanie, ktoré by zahŕňalo stovky miest v Sovietskom zväze, v východnej Európe a v Číne. Tam boli stovky cieľov nielen v Moskve a vo vtedajšom Leningrade, ale aj vo východnom Berlíne. Takže aj takéto plány boli, našťastie k nim nedošlo, ale vieme, ako sa rôzne vojenské akcie americkej armády uskutočňovali a koľko obetí stáli. Takže áno, znovu poviem, nedotklo sa to nás, ale uvediem zase jeden príklad, ktorý do toho zapadá. Teraz v súvislosti s touto atmosférou, čo je teda skutočne zaujímavé, hoci je to proces, ktorý prebiehal od roku 2004, ale udalosť, ktorá sa stala cez víkend v Košiciach, tam bola blahorečená Anka Kolesárova, 16-ročná dievča z dediny Vysoká nad Uhom, ktorú zastrelil vojak sovietskej armády, keď sa nenechala znásilniť. No a na ten prípad bolo desiatky svedkov, s tým teda, že bola blahorečená, pretože stalo sa to a to. A nehovoriac o tom, to súvisí asi so súčasným trendom, že takýto ceremoniál sa snažili mnohí tam speňažiť a predávali tam tovar s podobizňou tejto novej blahoslavenej, hrnčeky, tášky, kľúčenky, magnetky, obrazy a tak ďalej. A robil sa z toho veľký kšeft. Len jasné, je to tragédia, je to nešťastie. Nie je to žiadne tajomstvo po vojne. Tí ľudia, ktorí to prežili a starí rodičia rozprávali o tom, že keď prichádzali tie prvé vlny sovietskej armády, tak sa kradli hodinky a sa znásilňovalo. To nie je žiadne tajomstvo, len za komunizmu sa samozrejme tieto veci nehovorili. To hovoria sa teraz. Fajn, veď fakty treba uvádzať a dochádzalo k takýmto veciam, ale teraz to znovu zapadá do toho, čo najväčšiu protiruskú hystériu, ale diali sa tieto veci. Samozrejme, že sa diali. Ale na druhej strane, opäť, keď sa pozrieme, čo všetko sa dialo, samozrejme aj v Nemecku sa znásilňovalo, tak 10 tisíce žien a vo veku 12 dokonca do 80 rokov diali sa všelijaké zverstva. Ale na druhej strane, takisto aj pokiaľ ide o spojencov, nie je žiadnym tajomstvom, že napríklad Američania znásilňovali v Európe údajne 14 tisíc francúzskych, holandských a nemeckých žien, japonskej Okinave až 10 tisíc. Na Mariánskych ostrovoch napríklad 60% japonských vojakov chýbali lebky, pretože si ich odrezávali Američania a fotili sa s nimi. To je vojna. Žiaľ Bohu, už je tragédia, keď dojde k vojne. Takže zverstva páchali aj obdivuhodní západní spojenci, aj oni znásilňovali, aj oni odrezávali hlavy. Môžeme sa do nekonečna baviť, teda, že ale kto začal vojnu, ale takto sa správali. Nie každý sa stane zvieraťom vo vojne. Mnohí sa stanú, ale mnohí sa aj nestanú. Takže prípady boli rôzne, ale viem, že tento prípad
ako to blahorečenia, ale množstvo dievčat bolo znásilnených a nielen počas vojny, aj dnes sú znásilňované dievčatia zase ďalšími obohacovateľmi, uškrtené, utopené, znásilnené, neviem, či budú blahorečené. To neznevažuje obeť toho dievčatia, ale opäť, máme sovietský vojak, tak sa nám to hodí. Ak to bude imigrant, takisto blahorečíme? Ak to bol americký vojak, takisto blahorečíme? Alebo teraz sa to nehodí? Takže niektoré tie veci zaujímavo vyplávajú na povrch, ale fakty by sme mali poznať, ale všetky. Nie len z jednej strany. Ale vrátime sa teda k tomuto, k tejto atmosfére, tejto novodobej okupácie, lebo aj Butorová babka tam spomínala normalizáciu a čo sa vlastne dialo. No ale veď aj dnes sa dejú obdobné veci. A to v tom duchu, že skúste byť politicky nekorektní. Áno, nie sú tu tanky, nikto vás mučiť nebude. Ale ďalší takýto výkvet, Milan Šimečka, známy to ako odporca slovenského štátu, dokonca toho, že Bratislava je vôbec hlavné mesto Slovenska, lebo Slováci ju zničili a patrila vlastne Maďarom a Židom a Nemcom a tí, čo by z nej vytvorili. Ako táto nenávisť z týchto ľudí tak srší, že je neuveriteľné, že ich niekto berie ako skutočne vážne, pretože to je patologická posadnutosť. Ale vrátim sa k tomu. K 68., keď takisto Milan Šimečka píše takúto myšlienku. Štát obnoveného poriadku, teda v rámci normalizácie, naučil občanov, že klamstvo je jediná taktika, vďaka ktorej môžu prežiť. Dal občanom jasne na vedomie, že z dvoch vecí, blahobytu a slobody, si musia vybrať iba jednu. Dnes si nevyberajú blahobyt. Ak držíte hubu, ste trendovi, preto trendový otrok. A keď nekritizujete tie veci, ktoré vnútorne považujete za nesprávne, respektíve keď ich kritizujete, máte problém. Máte ten problém. Nie je to, že by vás na základe politického rozhodnutia vyhodili z práce, ale inak vás ekonomicky zlomia, alebo odstavia z určitých pozícií, alebo vyrábate problémy celej svojej rodine. Takže keď tu hovoria o tom, o týchto praktikách, čo je paradoxné, veď oni ich sami začínajú uplatňovať. Ako náhle sa odkloníte od toho tria Kiska, média, teda myslím, Komando N a určité mimovládky a presadzujete nejaký iný postoj alebo názorovú orientáciu, no tak ste nepriateľ spoločnosti. A máte problém, či je to počas štúdia, mnohí vysokoškoláci môžu povedať, ktorí teda nie sú súčasťou toho konzumného stáda a majú iný názor, aký majú život v súvislosti s ostatnými spolužiakmi a v súvislosti s prednášajúcimi. Žiadna pluralita neexistuje. Čest výnimkám. Väčšinou je ten jednotný názor, ten správny, v tom duchu Havel Jugend, Soros Jugend, Kiska Jugend a prednášajúci rovnako v tomto duchu. A buď si nepoviete svoj názor, myslíte si svoje, alebo si poviete a máte veľké problémy. O pracovisku ani nehovoriac. O vyjadrení na nejakých sociálnych sieťach ani nehovoriac. Máme tu Benčíkovcov a podobne. Takže aká atmosféra tu zrazu vznikla? Nie sú tu tanky, samozrejme, že nie. Šaškujú nám tu kolony amerických okupantov, ale my sme dobrovoľne v NATO. Však aj vo Varšavskej zmluve sme boli či dobrovoľne. No tak teraz sú rozdané karty inak a jednoducho nebuďte v NATO alebo v Európskej únii. To je ten najväčší hriech, alebo neuznávať niečo také. Vôbec pochybovať klasy otázku, pretože argumenty chýbajú. Existuje len štvavá kampaň. Takisto ako vtedy bola normalizačná. Aj teraz je tá normalizačná kampaň. Ale čo je ešte zarážajúcejšie, že tí ľudia hovoria o tom, o tej situácii a ako keby, a sú to ľudia, ktorí prežili aj to predchádzajúce obdobie, alebo teda majú ho riadne naštudované a neuvedomujú si, že hovoria o tom istom, čo oni dnes uplatňujú. Uvediem taký príklad v súvislosti s tou okupáciou v 68. V denníku SME, taký vychytený autor, bloger Matúš Žitomský, píše o tom, že svojej 7-ročnej dcere vysvetľoval, čo znamená vpád okupačných vojsk v 68. 7-ročnej dcere, to je úplne ideálne. Treba už zasiať samozrejme tú nenávisť a zase obdiv k niekomu. A ako jej to pekne vysvetlil? Počúvajte, a odmyslite si, že je to o sovietských vojskách. Predstav si, že by k nám domov jedného dňa prišiel cudzí pán a začal nám hovoriť, čo môžeme a nemôžeme robiť.
ako máme žiť a čo si máme myslieť. Najprv by vyhlásil, že odteraz tu bude s nami bývať, jednoducho by sa nasťahoval do jednej z našich izieb a hneď by začal robiť poriadky. Tebe by zakázal pozerať obľúbené rozprávky, namiesto toho by si si mohla pozerať iba akési čudné filmy, ktoré by prehrával v našej televízii. Je to o sovietských vojskách, alebo je to o moslimoch? Alebo imigrantoch, ktorí presadzujú svoje požiadavky. Prišli niekam, usadili sa, začínajú predpisovať, začínajú tlačiť a tí ostatní v tom strachu buď čušia, alebo sa prispôsobujú politickej korektnosti. Takže nevyplýva z toho nejaké ponaučenie? A zaujímavá reakcia dcery. 7-ročné, aspoň to tvrdí on. Ja by som neposlúchala. Povedala by som mu, že to je náš byt a on tam nemá čo robiť a nemá nám čo rozkazovať, keď je u nás doma. Zaujímavé, aký to robia ľudia v praxi. Správajú sa ako jeho 7-ročná dcera, tak sú extrémisti, neonacisti, xenofobovia, vyvrheli a Putinovci. To je skutočne zaujímavé. Malá Rytanská bude asi extrémistka, alebo xenofób. Lebo keď sa nám tu niekto nasačkuje a začne nám diktovať a nemusí mať ani tanky, ale niekto to schvaľuje od novinárov cez eurokomisárov a celý ten spolok, ktorý ovláda vzdelávací systém a výchovný, tak má niekto odvahu povedať, že ty nám nebudeš určovať, čo má byť v našej krajine, lebo to niekomu vyhovuje a ty sa prispôsobil. A potom je tu ešte jedna podnetná myšlienka, že čo tohto Rytomského na príbehu okupácie fascinuje, je viac ako tanky v uliciach. A píše múdro. O období normalizácie, keď tu už neboli cudzinci s pištoľami, ktorí robili druhým peklo zo života, keď už tu neboli oni, ale jedni z nás, keď sme tu už boli my, kto horlivo pomáhal tvoriť a udržiavať systém neslobody, strachu, rezignácie a dezilúzie. Presne tak. Tu nie sú Američania s pištolami, ako doslova do písmena, ani nejaké západné vojska. Ale my tu máme vlastných kolaborantov, presne tých, ktorí pomáhajú tvoriť a udržiavať systém neslobody, strachu, rezignácie a dezilúzie. Je zaujímavé, že to tento chlap nevidí. To prostredie, ktoré je, toho, koho obdivuje, ako má šéfredaktorku a celý ten spolok, ktorý tam sedí v tej redakcii, kto tu vytvára tú atmosféru. Aha, oni prenasledujú extrémistov. Aha, normalizátori v 70. rokoch prenasledovali nepriateľov socializmu. Takže je tu nejaký kvalitatívny rozdiel? Mohli by sme sa do nekonečna o tom sporiť, ale metódy a praktiky sú rovnaké. A je stále zvláštne, že ten človek o tom píše, to vidí a na svojej činnosti a v súčasnosti to nevidí. Takže ten princíp, ktorý ďalej rozoberá, že aj dnes sú medzi nami mnohí pripravení zradiť, pridať sa na stranu silnejšieho, hľadať za každých okolností iba výhody pre seba a ublížiť pre tieto výhody aj svojim blízkym. Presne tak. Veď to funguje aj v dnešných elitách. Na stranu silnejšieho, veľkého brata. Kto je tým veľkým, mocným bratom? Stačí, že vyvesí zo svojej ambasády nejakú zástavu a všetci ako opičky podľa toho skackajú a pritakávajú mu. Takže čo sa teda také výrazné posunulo? Okrem toho, že to nie je už zástava s kosakom a kladivom. Ale ten princíp zostal takýto. A na záver teda ešte ten príklad, že kam sme sa posunuli. Je tam ešte jeden zaujímavý moment, keď prestitúti vlastne si podávajú Vasiľa Biľaka o podstatnenie s titulkom Vlast pre ňoho bola menej než ideológia. No ale veď to isté sú neoliberáli. To je Poliačik, Šimečka a celý ten ich spolok. Oni nemajú žiadnu vlast. Oni nemajú žiaden štát. Pre nich je určujúca ideológia. Pardon, nie proletársky internacionalizmus. Samozrejme, tak sa vyjadril predstaviteľ progresívneho Slovenska najvyšší. Dnes sú proletariátom menšiny. Zase majú svoju ideológiu, neoliberálnu. Liberálny fašizmus. A týmto sa oháňajú. Veď sú rovnakí ako Biľak, tak nemusia volať americké tanky. Majú zatiaľ tie americké doláre alebo iné zdroje, s ktorým robia oveľa účinnejšiu okupáciu. A tá okupácia sa prejavuje v tom spôsobe života a v tom duchovnom. Takisto, keď si pozriete 80. ľudia chceli slobodu, boli takí ľudia, čo chceli slobodu, alebo hovorili tomu sloboda, ale čo chceli v prvom rade? No v prvom rade sa chceli mať dobre. Do akej miery s tým súvisí sloboda? To, čo píše, vyberte si blahobyt alebo sloboda. Obávam sa, že keby ste sa takto opýtali ľudí, drví a väčšina vám povie blahobyt. Pretože išiel teraz nedávno tiež takýto film z obdobia 68. a tam sa
to bol Helmut Cíl, potom neskôr starosta Viedne, v 68. tu pôsobil v Českej republike a v súvislosti s tým, čo sa dialo, okupácia, tanky a podobne. A on sa tam pýtal, že čo vám chýba, s čím ste nespokojní. A jeden mladý filmár tam vykrikol: pomaranče a šunka. O tom je. O tom je pre väčšinu ľudí tá sloboda. Pomaranče a šunka. Poďte si, a prečo nemáme právo mať pomaranče a šunku? Máme stať vo frontách a to bolo správne? Nie, to nebolo správne. Že sme stali vo frontách, čakali a podobne. Ale na druhej strane, keď sú pre vás pomaranče a šunka všetko, pretože keď ste ju mali včera, nemusíte ju mať dnes alebo zajtra, môžete ju mať aj pozajtra. Nič sa nestane, ale na základe toho obetujeme všetko ostatné. To bol ten cieľ, či v 68. alebo po 89. pomaranče a šunka. A ono sa to scvrklo na ten spôsob života, ten obzor duchovný. Uvediem príklad, teraz bolo, a stáva sa to pravidelne, je štátny sviatok. Počas štátneho sviatku sú zatvorené obchody. Aj v Rakúsku a v Nemecku sú v nedeľu zatvorené obchody. A štátny sviatok vyjde na stredu, teraz vyšiel na stredu, konkrétne išlo o SNP. A už boli obrovské rady do Rakúska, lebo treba ísť nakupovať. Deň predtým sú obchody otvorené do 9. večer, prípadne aj do 10. Ten deň nie, na druhý deň ráno o 6. sa už môžete zásobiť. Hoci neviem si predstaviť, že aký problém je zásobiť sa na jeden deň. Kanaďania to majú tak, že tam, kde sú tie veľké snehové búrky, sú zásobení aj na týždeň. Nie. Naši ľudia musia ísť nakupovať do Rakúska a nadávať. Nie na tých idiotov, čo tam stoja v rade, v tých autách a sedia, lebo si nemohli nakúpiť deň predtým, lebo obchody sú, ako hovorím, do večerných hodín otvorené, ale na štát, pretože štátny sviatok, ako to, že sa nepredáva a predavačky by si chceli zarobiť a podobne. To je jedna vec. Mnohé vám povedia, že radšej budú s deťmi a až toho toľko nezarobia, aby obetovali rodinu. Čiže čo je tým tou motiváciou? Pomaranča a šunka? Ísť do obchodov? Konzumovať do bezvedomia každý deň? To je tá kvalitatívna zmena? Nie. Kvalitatívna zmena materiálnej úrovne. Väčšie plazmy, väčšie autá, mobil s viac funkciami, väčšie jachty. A už počujem ten krik, že a čo máme byť ako v Číne? A tak dnes už nie. Čína už je štátny kapitalizmus. Nie, to nie je o tom vrátiť sa do doby kamennej a stať vo frontách na niečo. Ale zase na druhej strane, len toto je podstata a nová kvalita, tak to je dosť úbohé. Pretože o tom je celý ten proces. O tom, na čo sú ľudia zameraní. A ten konzum, to je tá vnútorná okupácia. To je tá vnútorná okupácia ducha, spôsobu života, vzorov, telenoviel, zábavy a neobmedzeného konzumu, prípadne sexuálnych úchylok. V tom je absolútna sloboda. Tam nie je žiaden problém. Môžete byť, čo chcete. Aj pedofil, aj zoofil, aj to sa bude časom teda tolerovať. No a na záver jednu obľúbenú myšlienku. Ja ju mám v knihe Európa v islamskej rakve, som ju použil na začiatku knihy. A čo ma zarazilo, ale ani nemá prečo, pretože Orwellom sa oháňajú aj Šimečkovci. Pričom sami robia novú Orwelliádu. A je to myšlienka George Santayana, ktorý sa vyjadril: tí, ktorí si nepamätajú minulosť, sú odsúdení na to, aby ju znovu prežili. Presne tak. Silná myšlienka, ale každý si prispôsobí na svoj obraz. Ja som túto myšlienku ma inšpirovalo tým, že pozrieme sa, čo sa všetko už odohralo a uvedomme si to a skúsme to inak a nepodliehať týmto veciam, ktoré boli. Či je tá ideológia červená, modrá, či je pod zástavou s prúhmi, alebo či je s hviezdičkami, alebo s kosákom, kladivom a podobne. A túto myšlienku som teraz videl, keď som navštívil Auschwitz, teda Osvienčim, v Poľsku na jednom z barakov bola táto myšlienka. A čítal som ju aj od bolševického novinára Leška v súvislosti s rokom 1968. A o tomto práve je, že tí, ktorí si nepamätajú minulosť, pokiaľ ide o ten 68., tak je to čo som spomínal, tie citáty. Čo dnes, ako vyzerá dnes normalizácia? Tak keď sa máme poučiť zo 68., tak títo Leškovci, Šimečkovci, Rytomsky, oni uplatňujú novú normalizáciu. Ale budú sa oháňať, že to bol ten zlý 68., pozrite sa, to je tá minulosť, pozor na ňu. Áno, pozor na ňu a už ju opakujete. Pokiaľ ide o Auschwitz, teda Osvienčim, áno, pamätajme si minulosť, aby sa to neopakovalo. Položme si aj mi otázku, ako sme sa správali my k ostatným, myslím my vyvolení, my obec. Ako sme sa správali ku gojom,
do akej miery sme ich podceňovali, manipulovali, ožobračovali a potom prišiel výbuch. Tak neopakujme tú minulosť, pretože to vedie k takýmto záverom. Ale jasné, že každý si z toho zoberie, no, súčasní normalizátori vám budú hovoriť o 68. Sionisti vám budú hovoriť o nacistoch. Ale takisto to páchajú na svojich semických bratoch. Veľmi obdobne. Takže tá univerzálna myšlienka, aj či už je to Orwell, či je to George Santayana, je zaujímavé, ako si ju vždy dokážu určití ľudia prispôsobiť na svoj obraz a na svoju dobu. A opäť, tá podstata sa nemení. Ani v tých ideológiách, ani v tej propagande, ani v tej demagógii. A o to práve ide, že počúvame demagógiu. O 68., o 48., o 39., o 89. A dobre by bolo, aby sme poznali všetky fakty a argumenty a poučili sa z toho. Tak ako sa komunisti rozhodli v 70. rokoch poučiť z krízového vývoja, aby si upevnili svoje pánstvo. Ale my sa máme poučiť, aby sme neopakovali tieto chyby. A týka sa to Auschwitzu, týka sa to 68. a takisto sa to týka islamizácie, ktorá tu nastupuje. Už sme počuli v súvislosti s Londýnom, čo všetko zaznelo. Zajtra budeme mať tému Chemnitz, to je ďalšia kapitola. Takže toto je to poučenie, nie stranické, nie ideologické, ale noví Biľakovci nám budú hovoriť niečo o Vasilovi v 68. a máme ich tu znovu. Lenže dnes sú zabalení v americkej zástave. Nepozývajú americké tanky, ale v duchu americkej ambasády pekne poslušne konajú. A potom majú mladých hlupáčikov, ktorých nastolia do ulic, predsunú pred seba ako tie prvé rady tých vojakov. A povedia, to sú oni, ktorí bojujú za demokraciu. My nič, my v pozadí. A tí hlupáčikovia na tej tribúne a tí herci, komedianti budú opakovať tie frázy a sú vnútorne presvedčení, veď toto je o slobode. Takže treba sa pozrieť na tú slobodu aj z východu, aj zo západu, aj z juhu, aj zo severu a zvážiť a konať podľa toho, aby to zodpovedalo poznatkom a svojmu svedomiu a neopakovať ako papagaj vždy určité ideologické postupy. A toto sú tí trendoví otroci, ktorí sa vždy prispôsobia novým trendom. Či už normalizácii v 70. rokoch, alebo teraz tomuto benčikovsko-kiskovskému tlaku prenasledovania ľudí. Len preto, že majú odlišný názor a samozrejme, že tým pádom sú extrémistami. No, ešte chvíľu podebatujeme a potom si dám tie pomaranče a šunku. Dáme telefonát hneď teraz. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer. Hovorte. Haló, tu je poslucháč zo západného Slovenska, Peter. A som pravidelným poslucháčom vášho rádia a je veľmi dobré, musím povedať. A v súvislosti s tými témami, čo teraz preberáte a ktoré chcete preberať zajtra, ten Chemnitz, dajme tomu v Nemecku, volal som so svojím bývalým kolegom, ktorý je Nemec, volal som mu do Nemecka, tak najprv som sa ho opýtal, či sa u nich už zdraví Salam aleikum, alebo ešte stále Gris Gott, jak som bol zvyknutý, tak mi tak smutne povedal, že ešte Gris Gott platí. A pýtal som sa ho, že čo to tam vyvádzajú, čo tá ich kancelárka tam vôbec robí za kotrmelce. On hovoril, že sami Nemci povedal, čo má kamarátov aj známych, že všetci sú z toho nešťastní, nikto s tým nesúhlasí, no ale musia poslúchať, lebo je to kancelárka. On býva v malej dedinke pri jednom meste. Hovoril, že tam je to ešte udržateľná situácia, že dobre sa tam žije. Ale že vo veľkých mestách, ako je Berlín, Düsseldorf, Kolín nad Rínom, kde týchto, ak vy hovoríte, bubušov veľa, že to je niečo strašné. Potulujú sa po ulici, nemajú čo robiť. Škaredo zazerajú na okolo ľudujúcich Nemcov a Nemci už tam majú strach chodiť po uliciach. Hovoril, že není to dobré. Dobre, ďakujeme za... A ešte som chcel povedať, v rádiu som počul nedávno, hovorili dve pani, neviem, aké to bolo rádio, niečo na Slovensku, boli to nejaké dve, predpokladám, zúrivé feministky, ktoré hovorili o tom, že prečo my na Slovensku sa tak bojíme strašne imigrantov za to, že na západe, v tom Francúzsku, Nemecku robia neplechu
že automaticky my sa toho bojíme, že to budú tu robiť tiež, ale tento strach je iracionálny. Nie, nie. Toto je racionálny strach práve preto, že to robia tam. Keby to tam nerobili, tak to by bolo iracionálne, ale... Mne to tak pripadalo, ako keby sme dostali všetci tabletky s kianidom a z jeho môj sused a zomre. A teraz by mi niekto hovoril, no to, že zomrel ten sused, nevadí, však skús aj ty, možno, že u teba účinkovať nebude ten kianid. Ja, jak rozumný človek, vidím, že keď je niečo raz zlé u suseda, že určite to bude zlé aj u mňa. A ja, to boli nejaké dve zúrivé feministky, no nedalo sa to počúvať, ja som to počúval tak úchytkom, jak som išiel okolo rádia a mi ostal rozum star nad tým, jaké kaleráby tu sa tlačia ľuďom v rádiách a v médiách do hlav, to snad není normálne. To není normálne. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za názor. Telefónne číslo je 0908 936 277. Pozrieme sa na nejaký e-mail, alebo ak dovolíš. Alebo dovolím sa, chceš... na ktorýkoľvek e-mail sa pozri. Chceš niečo k tomu povedať? To sú presne svedectvá, čo sa naozaj deje. To, čo je v tých médiách, žiaľ, je propaganda. Oni budú niečo hovoriť o iracionálnom strachu, veď tam nie sú žiadne stopy racionality. Ak tá realita je to nezmysl, že keď tam sa dejú takéto veci, tak u nás sa nebudú. Ale aj u nás sa dejú veci, aj tu sú skúsenosti, či je to s Albáncami, či je to s Arabmi pri rôznych konfliktoch. To je len miera, do akej miery sú ešte stále neorganizovaní, do akej miery je ich málo, nie tak výrazne ako už na západe. A potom to nastupí. Ale kde tie dve kreatúry, kde potom ujdú alebo kde budú, to je otázne. Či to budú hovoriť aj naďalej do poslednej chvíle a klamať a klamať a klamať. Dáme telefón a dobrý večer. Dobrý večer, páni. Spojené Nemecké Emiráty, ja vás zdravím. A som veľmi rád, že ste opäť späť a myslím, že hovorím za viacerých. Bez vás tu bolo nejako pusto, neviem prečo, ale bolo. No a keď som počúval teraz zrovna toho môjho predchodcu, ktorý spomínal, že sa bavil s nejakým tým Nemcom, tak už v prvom rade ho vyvediem z miery. Nemusia poslúchať, prd musia poslúchať. Dôležité je to, že prdia do gauču, veľká väčšina z nich, ešte minimálne viac jak polovica, žere všetky blbosti, čo dostanú v televízii, a v novinách ten sprostý Bildzeitung kupujú, stojí to 70 centov. Ja by som si s tým prdel s prepáčením neutrel, ale oni to kupujú. Hej, a čítajú to, a keby tam napísali, že po Berlíne behal Tyrannosaurus Rex, tak tomu budú veriť. Asi taká je situácia. Čo sa týka tých nepokojov v tom Rostoku, tak pokiaľ mám informácie, tak Sirčan a... Irančan nejaký, keď sa nemýlim, mali dobodať jedného. Tam v podstate obťažovali nejaké baby, sa zaplietli do toho traja ďalší, jedného dobodali, mal to byť nejaký polokubánec, že otec kubánec a mamka Nemka, lebo čo si také sa povráva. Hej, dostal 25 rán nožom a tí ďalší dvaja skončili tiež v nemocnici. Či je to pravda, neviem, jeden z nich už má tiež zomrieť, ale to není potvrdené. Hej. Takže ľudia vyšli do ulic. No a samozrejme, táto banda všivava, čo sedí v Bundestagu, nemá problém s autobusmi tam nazvažať Antifu vo veľkom. No a žiadna polovačka na nejakých inej rasy, iného výzoru sa nekonala. Existuje jeden jediný záber, kde jeden naháňa asi 10 metrov druhého, z toho záberu jasne absolútne není vidieť, či naháňa biely čierneho, alebo čierny bieleho, alebo biely bieleho. Takže je to totálna blbosť. Že sa nájdu na takýchto akciách vždycky a možno práve vládou nasadení, aby mali zamienku, že vykrikovať, akí sú to pravičiari a fašisti a ja neviem čo, hej, tak tam nemajú problém nasadiť pár vyholených potetovaní, ktorí tam budú hajlovať. Hej. No a samozrejme sa to zvrhlo na obrovskú protinacistickú kampaň a tak ďalej. Hej. Takže robia to veľkú šovu, čo absolútne není pravda. Hej. No a naše sa tam mali, aké sú nepokoje, tam všetko rozbíjajú a ja neviem čo. Nič, není to pravda. No a medzi tým ešte existuje neskutočné množstvo
idiotov, ktorí stále si myslia, že títo migranti alebo obohatovatelia nám prinesú blahobyt a jak sú to chudáčkovi a tak ďalej. Presne povedané, je to vo veľkej väčšine 99,5% je nevzdelaných, nikde nepracuje a nikdy nebudú pracovať. Ale stáva sa obrovské množstvo, hlavne v Hamburgu, stovky a stovky úplne nových, krásnych, moderných bytov zariadených. A kto to všetko platí od nájomného až po elektriku a ja neviem čo, tak môžete trikrát hádať. Takže taká je situácia. Zďaleka to není také, ak vykrikujú tu, že sa tam fašisti stýkajú a tak ďalej. Všetko sa udialo pokojne, žiadne bitky, žiadne rozbijanie výkladov, nič také sa nekonalo. No ale vláda sa veľce rýchlo snaží dostať toto pod kontrolu z principu, že sú tam teda fašisti a ja neviem čo, radikáli a rasisti. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, dobrú noc. Zajtra máme tému Chemnitz a budeme sa tomu podrobne venovať. Hej. Kaja nám píše, že dôvodom toho, čo teraz robí premiér ohľadne škôl na juhu, je, že SNS podala na septembrovú schôdzu zákon práve na riešenie tohto problému, tak sa nám Smer poponáhla prebrať situáciu do svojich rúk. Píše nám Anna. Áno, je to pravda a robia to stále. Vidíte, že to je bezprincipiálna politika. Tak, ako to v tej chvíli vyhovuje, aby nestrácali kredit, aby vyzerali, že presadzujú záujmy nielen svojich voličov, ale aj ostatných obyvateľov Slovenska. Ale to je vyslovene len taktizovanie. Až keď sa niečo deje, alebo niekto príde s iniciatívou, tak sa postavia do tej pozície, že veď oni to riešia. Dobre, dám ešte jeden e-mail. František píše, že keď tak počúvam, ako Židia utekajú z krajín, kde sa etablujú moslimové, nemôžno definovať migráciu týchto moslimov ako akt antisemitizmu. No, František, toto už hraničí s islamofóbiou, takýto e-mail. Nemal by si posielať, dáme telefonát. Dobrý večer. Haló? Áno, dobrý večer. Dobrý večer, to je vaša poslucháčka z západného Slovenska. Nech sa páči. Ja by som chcela reagovať na pána Huďa. Pán Huďo, ja si vážim vaše názory, aj vás rada počúvam. Ale čo sa týka toho blahorečenia tej Anky Kolesárovej, váš názor troška, myslím si, že je neopodstatnený, čo sa týka, že vraj teda, že teraz sa to hodí, keď útoky na Rusko, pretože tam sú snahy o blahorečenie už viac rokov. Možno, že teraz to tak akurát vyšlo, ale viem, že tieto snahy o blahorečenia už a takých dobrých 10 možno viac. Takže nemyslím si, že to je teraz ako spojené s tou hysteriou. Hoci súhlasím, že je hysteria proti Rusku. Ale toto troška si myslím, že je troška pribiehnuté za vlasy. Pretože poznám tieto snahy o to blahorečenie už viac rokov. Takže tak asi to okolo som chcela povedať. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ja som uviedol v tom príspevku, že je to od roku 2004, aj som to naznačil, že teraz to síce vyšlo, do tej atmosféry to aj zapadá. Ale tie snahy sú dlho 2004, len neuberám teda na význame toho, že tá udalosť sa stala. Diali sa tieto veci, veď som to aj potvrdil, že áno, mali ľudia praktické skúsenosti a svedectva, ktoré sa 40 rokov nesmeli hovoriť a je to tak, ale takisto som poukázal, čo stvárali aj západní vojaci. Ale išlo mi o ten princíp, že fajn, vyťahol sa takýto príklad a nemusí to súvisieť jeden so sovietským vojakom, ale koľko je takých obetí, ktoré sa bránili a či je to v súvislosti s imigrantmi, či to mohli byť talianske dievčatá, ktorých znásilňovali Američania a podobne. Mala Parte má o tom knihu Koža, kde títo Američania, keď došli z juhu zo Sicílie a postupovali, myslím, to bolo v Neapoli a tam hľadali pannu a 12 ročnú a nechutnosti, škoda o tom rozprávať. Alebo respektíve nie škoda, ale nebudeme sa tu teraz o tomto baviť. Takže mne išlo o ten princíp, že či každá obeť znásilnená, ktorá sa bránila, či je to pred sexuálne chtivým imigrantom, alebo pred vojakom, či má americkú uniformu, alebo uniformu Červenej armády, či aj v iných prípadoch budeme postupovať takto a ukazovať, že pozrite sa, takéto zverstva sa diali a tá obeť sa bránila. Takže išlo mi len o to ukázať na tom príklade, pretože bola veľká o tom aj reportáž v televízii. Veď áno, veď patrí to do verejnoprávnej televízie informovať aj o týchto veciach. Len
Hovorím si, nie je len jedna obeť a nie jednému dievčaťu sa stalo niečo také. A či budeme rozlišovať medzi obeťami, lebo keby to spáchal americký vojak na Okinave, jasné, nemusia tam, nie, sú tam kresťania, ale sú aj v Japonsku kresťania. Či by to malo takisto, takýto ohlas, ako keď sa to stalo, pretože to bol sovietský vojak. V tejto hysterii to tak zapadá, ale je pravda to, čo ste povedali. Ja som to teda uviedol, že to je dlhodobý proces od roku 2004. Ale dnes na tú kampaň je všetko dobré. Ako zneužitie, hoci takisto ako sa tancuje na hrobe Kuciaka a zneužívajú to títo prostitúti a politickí prostitúti, tak sa aj tieto veci zneužívajú, lebo to zapadá do súčasnej atmosféry. Dáme telefón, dobrý večer. Zdravím, dobrý večer. Branko Ružomberok. Som rád, že ste konečne späť, lebo som musel pozerať televízor a to ma išlo poraziť. Chcel by som sa vyjadriť k tomu tej okupácii od 68. Ja by som len chcel vedieť jedného človeka, ktorý sa môže sťažovať na to potom v 68., lebo ja si na to kvázi akože pamätám, bol som chlapec, ale neskôršie pôsobenie sovietských vojsk u nás v Ružomberku boli veľké kasárne a boli celé so sovietskými vojakmi. Obyčajní vojaci mali zákaz ísť do mesta. Mohli chodiť iba dôstojníci, ktorí si našli známe rodiny. My sme mali tiež dôstojníkov, ktorí k nám chodili a veľmi nosili nám z Ruska kaviáre, nosili nám darčeky. No proste boli to Slovania, ktorí super vychádzali s nami. A ja som sa naučil pre týchto sovietských dôstojníkov obchodovať. Nosil som z Viedne tieto pištole plynové a menil som ich za ikony a tie som znova tu napredával. Takže ja som nielen pomohli k tomu, že som sa naučil obchodovať. A boli perfektní. Ja nemôžem poslať toho povedať. A chcem počuť jedného človeka, ktorý sa môže sťažovať na prítomnosť sovietských vojsk. Ďakujem. Dobre, ďakujeme. Jedna je pravda, ja si to pamätám, lebo u nás v meste tiež boli ruské kasárne, alebo sovietské, alebo nazvite to ako chcete. A tí najlepší z najlepších, tí vojačikovia, ti dostali vždy vychádzku, nemohli chodiť do mesta, ale na, oni majú svetok 1. januára, tak oni ti na nový rok, tí najlepší z najlepších, neviem, možno 10 som videl v meste a asi 20, čo boli hliadka, tak im dali, vieš, nejakú tú vychádzku na pár hodín po meste. Všetko zavreté samozrejme bolo prvé a oni sa tam prechádzali v zime, teda pozerali výklady a obchody a takýto život mali. Bohužiaľ. Dobre, ešte zoberiem jeden telefonát a potom ešte prejdeme na e-maily. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Noro, dobrý večer, Ľubo, pozdravujem vás. Joži, ty máš nové telefónne číslo. Mám nové číslo, to je, som si kladol. Mám, zmenil som operátora. Pozdravujem vás z Cypru, chlapci. Na Cypre si. Anky Kolesár. Na Cypre som, hej, na Pafose. Si tu užívame teplo polovičkou. No, k Kolesárovej, k blahorečeniu. Neviem, či Ľubo vie, alebo poslucháči vedia. Ja nebudem strašiť 14 ďalších rokov, lebo asi tak dlho trvá ten proces blahorečenia. Môžeme čakať ďalšie, lebo Kolesárova je z rodu Kušnírových po mamičke. Nerobím si sandu, len hovorím, čoho sa môžeme dočkať. To je jedna vec. A čo sa týka mojej skúsenosti z Cypru, bol som milo prekvapený, že som prišiel na letisko. Počujeme sa? Hej, a kde si? Na vrchnom alebo na spodnom Cypre si? Kde si? Nie, na juhu som, v Pafose. Na juhu som. A milo som prekvapený, že na letisku ma čakal jeden taký skener, kde som si oskenoval žiaden nie biometrický pas, ale obyčajný občiansky preukaz ID kartu a pekne som prešiel držanie asi tak cca 3 minúty. V Košiciach na letisku čakám 20 minút, hej. Traja policajti ma tam prezerajú jak nejaký tovar. A my sme Slováci vyhodili za vlády Kaliho neviem koľko miliónov na nejaký elektronický podpis. Takže to je asi tak čerpanie prostriedkov, že nejaký ostrov, nejako mori a tam ti stačí preskenovať občianku a ideš si pekne ďalej. Takže odporúčam Slovákom, dneska sme sa o tom bavili s polovičkou, že ja viem, že to nemajú na to Slováci, aby testovali vo veľkom, ale začnite, pokiaľ len trošku budete môcť testovať po svete, aby ste zistili, že ten svet funguje aj trošku ináč.
Majte sa pekne, chlapce, ďakujem, že ste. Ďakujeme, prajeme príjemnú dovolenku. A musí byť na tom Cypre hrozne, keď musí počúvať informačnú vojnu. A Roman nám píše, už telefon vypnem, vydržte chvíľku, aby som vás zbytočne nedráždil s tým číslom. A Roman píše, že iba reagujem na začiatok relácie, kde Ľubo v reakcii na príspevok pána z Londýna spomenul aj niečo v tom zmysle, že ľudia sa možno boja aj vystúpiť proti oficiálnemu slinečkárskemu prúdu, aký drvivá väčšina ľudí je proti tomuto smeru. Podľa mňa Ľubo trafil presne na hlavičku problému, možno aj nevedomky. Áno, strach je najhlavným problémom ľudí, čo chcú zmenu. Obyčajný ľudský strach, nič iné, iba strach. Strach zo spoločenskej likvidácie, z finančnej likvidácie a koniec koncov aj z fyzickej likvidácie. A ja sa ľuďom ani nedivím, ani ich neodsudzujem, pretože postaviť sa na čelo nejakého hnutia, ktoré by mohlo obrátiť smer spoločnosti k prianiam a predstavám väčšiny obyvateľstva, vyžaduje dnes obrovskú odvahu, pretože tí, ktorí sú v opozícii, nebudú váhať ani sekundu, aby akúkoľvek osobu, ktorá by bola schopná strhnúť spoločnosť na svoju stranu a získať potrebný počet hlasov na tieto zmeny nemilosrdne a bez akýchkoľvek výčitiek zlikvidujú, myslím fyzicky, zavraždia, inak povedanie, prostriedky na to majú, bohužiaľ, taká je realita podľa mňa. Na druhej strane, do nekonečna, že v strachu sa nedá, skôr či neskôr vás alebo nás zničí. Čo s tým? No silne by s tebou, Roman, nesúhlasil pán Pellegrini, ktorý však zajtra si ho pustíme, xkrát zopakoval, že slobodu slova, áno, v žiadnom prípade, môžeš si povedať, čo chceš, ale musíš na za to niesť zodpovednosť. To znamená, že sloboda po prejave už na Slovensku existovať nebude, pretože Pellegrini, pretože Danko, pretože Kiska. Hej. To len aby ste vedeli, keď budete zase pôjdete k voľbám, že čo tu máte a čo tu mať nebudete. Píše nám Igor, že odporúčam vám pozrieť si z archívu silnú zostavu. Lebo domáca úloha. Olga Baková. Že teraz to beží na jednotke, tuším, hovorí sa o solidarite, o tom, či dosť pomáhame cigáňom a iným ľuďom v núdzi. No mne by mohli tie, teraz použijem hyperbolu, nie že ma niekto teraz bude z niečoho obviňovať, alebo nedaj Bože, že mi pošlete na krk policajtov. Tie dámy, kedy budú mne pomáhať? Prečo chcú iba cigáňom pomáhať? Čo to je? To je nejaký rasizmus? Mne nebudú pomáhať, lebo ja som biely? Tie dámy? Čo sa mám teraz natrieť kakaovým maslom? Ľudia, ktorí sú v núdzi, majú pomáhať. Prečo to definujú prostredníctvom nejakej menšiny? A ďalšia vec, no tebe nebudú pomáhať, čo by tebe pomáhali? Oni pomáhajú tam, kde vedia, že budú mať z toho pekný spoločenský kredit, o akých témach sa budú baviť. No väčšinový národ ten treba rozpustiť a najlepšie, keby zanikol sám, ale na základe toho majú tie svoje honoráre, na základe toho majú tie svoje pozície vo všelijakých nadáciách, inštitútoch, v médiách, že práve tejto problematike sa venujú. Takže to nie je normalizácia, nie. V normalizačných časoch takisto v televízii dristali len oficiálnu propagandu. Oni robia to isté. To nie je normalizácia. Lenže tamto bola bolševická normalizácia a toto je neoliberálna normalizácia. A to je podstatne kvalitnejšie niečo, pokiaľ tomu niekto verí. No, idem Igora dočítať. Pozrel som si asi 5 minút a som ohromený. Pekné slovo. Bratislavské silné ženy sa rozprávajú o tom, akí sú Slováci nesolidárni, lebo ich nezaujíma hurikán Katrina a nepomôžu chudákom Američanom v minulosti. A nepomáhajú dosť Afrike, nepomáhajú dosť cigáňom a treba jednoznačne pomáhať viac a bla bla bla. To som len tak po svojom zhrnul. Treba si to pozrieť. Fajn námet na časť vašej relácie. A keď som tam tie Nobel paničky aj s jednou Nobel cigánkou videl a hlavne počul, mám z toho veľmi zlý pocit, proste my, teda oni a vlastný národ budeme na seba špiniť, ako málo pomáhame sebe navzájom, cigáňom aj zahraničiu. No je mi z toho zle, keď toto púšťajú ľuďom. Ľudia nemajú ani nabývanie, berú hypotéky a zadlžujú sa pokrk a ešte aj málo pomáhajú. Treba im prehovoriť do svedomia, aby si to vyčítali. Väčšinou tí menej majetní, ktorí žijú normálne a nekradnú, ktorí ešte majú aký taký charakter, no to je katastrofa. Nejaká cigánka bude ľuďom prehovárať do duše, nech prehovára v prvom rade svojim príbuzným.
A ešte jedna vec, je fakt škoda, že RTVS úplne vynechala názor bežných ľudí. To by sme sa nasmiali, keby im tam zavolal niekto so zdravým rozumom, niekto to spomínal minule, že RTVS to nemá už dávno. Názor poslucháčov ich nezaujíma. Myslím, že za Miku to stopli aj rozhlas, aj televízia. No. Čo? Zaznieva jeden názor. Opäť nie sme, no pretože nebudeme predsa živiť extremistické názory alebo ktoré porušujú kódex. Nie, to zase nie je normalizácia. Že zaznieva jeden jediný názor. No veď práve. A... Takže áno, 68. je veľké memento. Lebo ho tu máme znovu. A hovorím, ich nebezpečenstvo spočíva v tom, že sú ťažšie čitateľní. Pretože na to netreba tanky. Používajú iné metódy. Ale tá okupácia tu je. Marta nám píše, počúvam vás a zaujímavá informácia o malej vojne, ktorej sa zúčastnil aj môj otec. Bohužiaľ zomrel, keď som mal 9 rokov a nemohol som sa ho už na tieto veci opýtať. Toto viem z listov, ktoré písal svojmu bratovi do Spojených štátov a tie sa ku mne dostali asi pred 10 rokmi. Z týchto listov sa dá zistiť, že otec bol už v roku 1937 vojakom Československej armády a zažil ako vojak základnej služby delenie Československa. V listoch sa ako vojak pýta brata, aby mu napísal, čo sa v Spojených štátoch hovorí, či je pravdou, že sa bude deliť republika. Z ďalších listov sa dá zistiť, že po rozdelení zo dňa na deň bol prevedený do Krupiny a odtiaľ ich nasadili do malej vojny, kde zahynulo veľa mladých ľudí. Problém bol tiež, že vojaci neboli dobre ozbrojení, keďže zbranie v rámci Československa neboli prevezené na Slovensko včas. Otec tú vojnu prežil, ale počas Slovenskej republiky ako slovenský vojak bol ženatý a mobilizovaný, podliehal pod Prešovské kasárne. Jedného dňa, keď išiel do služby, do kasárny došiel v čase, keď už boli kasárne obsadené Nemcami, slovenskí vojaci odzbrojení a k ním pridali aj otca, odsunuli ich na železničnú stanicu v Prešove, naládovali do dobyčákov a odvezení do zajateckého tábora. Píšem to tak rozsiahlo preto, lebo môj príbeh nikoho nikdy nezaujímal, žiadne inštitúcie. Stále som počúval, že otec bol fašista, lebo bol slovenský vojak. Nikdy som celému príbehu nerozumela, lebo otec okrem malej vojny nikde nebojoval, bol mobilizovaný, lebo bola vojna a naredil to štát. Aj teraz neviem, kam zaradiť svojho otca, keďže nebol fašista, ale nebojoval s Rusmi ani partizánmi, keďže ho Nemci stihli odpratať do lágru. Nikdy mama nemala nárok na paragraf 255, hoci prišla o manžela. A ani teraz, keď sa doma zmenila, my ako deti nemáme nárok od štátu na nejakú výhodu, ktorú hoci mizernú a štát poskytuje 255 károm a ich potomkom, ale štát bohatne z mojich daní dotuje cigáňov, černochov, moslimov. Len toľko k tamtým časom. Zdravím vás a ďakujem, že nám vysvetľujete veci. Dobre, ďakujeme. No, opäť to bolo výstižné, áno, keby sa zúčastnil na povstanie, tak je hrdina. Ale jednoducho tam nefiguroval. Počas toho, počas malej vojny zahynulo 22 vojakov a 36 civilistov. Možno málo, niekto by si povedal, ale tu nejde o čísla. Tu ide o to, že tiež to boli ľudské osudy a tí slovenskí vojaci bojovali o to, aby vôbec Slovensko prežilo. To, čo som spomínal, že to chceli zabrať až po Poprad a tým pádom, ako Slovensko nemá žiaden význam, také boli pôvodné plány. Nemci tiež kalkulovali, čo ako so Slovenskom. A títo ľudia sa obetovali, a čisto vojaci alebo civilisti, ale nevidíme spomienkové slávnosti, nevidíme kladenie vencov. Nejaké sa dejú, ale nie sú v centre pozornosti médií. Nespomíname tých ľudí, ktorí tam padli. Ani sa to nepripomína. Ani čo sa dialo, čo nám urobil južný sused, ako vyčkávali Nemci, ako to dopadne. A len vďaka tomu, že sa zapojili slovenskí vojaci a spustili slovenské letecké nálety. No, Maďari zase bombardovali Spišskú Novú Ves. Takže už keď si pripomíname, tak nielen jednu kapitolu historickú, lebo aj tá bola veľmi dôležitá. Hoci v nej nezahynuli tisíce ľudí a nezahynuli v nej nikto z vyvoleného národa, alebo ten vyvolený národ nebojoval jednoducho o Slovensko. Dobre, dáme ešte jeden e-mail, už to spreťahujeme, aby sme nedopadli, ak tie silné zostave, čo chcú ísť do Berlína. Maria nám píše, dobrý večer, želám. Súd postihnutý svojou profesiou mi nedá nereagovať na vyjadrenie pána predsedu vlády. Keby mal trochu chochmesu vo veciach legislatívy, by sa poradil s niekým, kto aspoň trochu rozumie tvorbe legislatívy. Aby ste ma nechytili za slovo, nemám na mysli práve jeho predsedu, aj keď je držiteľom titulu JUDr. Od skončenia školy právnu prax nikdy nevykonával.
Dozvedel by sa, že definícia pojmu právna norma znie, právna norma, zákon, nariadenie, vyhláška, opatrenia a tak ďalej, pravidlo správania sa. Logika veci dá, že pri formulovaní tvorca dbá, mal by dbať na to, aby adresáta nabádal na pozitívne konanie a priorný prístup formou priamého vylúčenia, zákazu, nemožnosti konať iným spôsobom a podobné je zjavným prejavom diletantizmu v oblasti legislatívy. Základom je uvedomenie si, že v právnej norme nemožno objektívne, explicitne vymenovať všetky neželené situácie formulované ako zákaz, vylúčenie a podobne, ktoré prakticky život nepochybne prinesie. Keďže v súčasnosti sa táto špecializovaná problematika podceňuje, nevenuje sa jej pozornosť, produkujú sa právne predpisy pre adresátov komplikované, nejasné, po mnohonásobných novelizáciách absolútne nezrozumiteľné, odporujúce ústave, odporujúce si vzájomne, dokonca nie ojedinele aj vnútorne. V laickej verejnosti sa potom s obľubou, osobne si myslím, že skôr z bezmocnosti, konštatujú tzv. Legislatívne diery v zákone, pričom reálne to nemusí byť a spravidla ani nie je tak. V takomto legislatívnom prostredí sa potom nemožno čudovať, že sú bezradní tak priami aplikátori normy, orgány štátnej správy, správne orgány samospráva, ale aj justičné orgány. Následne potom konštatujeme prieťahy v konaní, nevymožiteľnosť práva, korupciu, svojvôľu rozhodovacej činnosti súdov, pokrývaná nezávislosťou súdnictva. A to už vôbec nehovorím o tvorbe zákonov na objednávku cez Inštitút poslaneckej iniciatívy, dokonca nie ojedinele, ale na objednávku najmä finančne vplyvným zaujímavým skupinám, napríklad zákon o verejnom obstarávaní, zákon o sociálnom poistení. Možno som otravný, že o tom píšem tak obšírne. Dôvodom je presvedčenie, že práve tento umelo vytvorený právny marazmus, vyvolávajúci právne bezvedomie verejnosti, umožní trom kráľom, táto unikátna zhoda je mi podozrivá, prijať akýkoľvek zákon, zákon na potieranie, kriminalizovanie a trestanie akéhokoľvek kritického a preto nepohodlného opozičného názoru nevynímajúc v nedávnej minulosti byť náhubkový zákon, najmä v súvislosti s holokauzou. Tak, toľko píše Marian. Áno, je to tak. Ja som si tiež myslel, niektoré zákony, keď človek číta, tak si myslí, že si blbý, nakoniec zistí, že blbí sú asi poslanci, alebo je to urobené na schvál a ako od mnohých poslancov som sa ja dozvedel osobne, že ako tu píše posluchač, vplyvná finančná skupina vypracuje zákon, návrh zákona, strčí to nejakému debilkovi, čo tam šúcha lavice do ruky a tento ide prezentovať ako svoju iniciatívu a potom to ostatné odhlasujú. A potom sú tzv. Tieto diery. A potom si robia, čo si robia, bez toho, že by ich mohol niekto trestne stíhať. Zákony proste šité na mieru pre darebákov a zlodejov. Ľubo, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť našim poslucháčom a zajtra sa znovu počujeme. Do počutia a príjemnú dobrú noc. Ďakujeme poslucháčom. Samozrejme ďakujem za podporu, aj keď minulý mesiac nebola až taká. Ale tak boli sme na dovolenke a veríme, že tento mesiac sa pochlapíte, teda aby som nebol LGBTI, ABCD, nekorektný. Pochlapíte, poženíte, pohomosexualizujete, ja neviem čo. Musím si to niekde napísať, aby som bol korektný. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám samozrejme šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.